Počúvate rádio Infovojna. Pekné, dobré ránko. Taktici a vám v bielom plášti pieseň venovaná práve s doktorom a sestričkám. Takže pozdravujeme na všetky oddelenia a všetkých vás, ktorí sa staráte o naše zdravie. Je 14. decembra roku 2018. Si vypočúvate dopoludne na Infovojne. Zo štúdia Juh vás zdraví Adrian a začneme tradične. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Tak a včerajšia veľká aféra NAKA išla v súvislosti s vraždou Jána Kuciaka zadržať Norberta Bodora, ale dozvedel sa to a prišiel na políciu sám. Policajný prezident Lučanský povedal, že príjme opatrenia. Hovorca policajného zboru Michal Slivka. V prípade publikovaných informácií sa domnievame, že ide o informácie, ktoré niekto podsúva v snahe mariť vyšetrovanie, pretože sa nie celkom zakladajú na pravde. Norbert Bodor odmieta, že má s vraždou Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej niečo spoločné. Mal sa podieľať na sledovaní novinárov. No a Robo Fico na to zareagoval, nahral k úniku informácií video, v ktorom označil noviny za mediálnych teroristov. Životným poslaním denníkov, ako sú Enko a Smečko, je zničiť Smer, sociálnu demokraciu. O tom dnes už nikto nepochybuje. Klamstvá, výmysly na našu adresu, to je ich každodenná práca. Dnes sa denník N opäť pokúša spojiť vraždu novinára a jeho priateľky so Smerom. Najskôr to bola tzv. Talianska stopa, ktorá vyhorela ako fakľa. Našli si pána Kočnera a urobili z neho výtvor Smeru. Nevyšlo. Skúsime to cez únos Vietnamca. Ani ten nevyšiel, tak teda dajme hlavy v N-ku dokopy a niečo musíme na ten Smer dať. Policajný prezident Milan Lučanský hovorí, že za únikom informácií o Bodorovi môžu byť aj osoby, ktoré ho chcú zdiskreditovať. Nekompromisne som postupoval voči tým, ktorí stratili nie len moju, ale aj dôveru verejnosti. Nečudujeme sa preto, ak ktokoľvek, koho som sa dotkol, bude používať spravodajské praktiky na pošpinenie mojho mena. Polícia chce zabrániť úniku informácií. Opäť Michal Slivka. Na návrh prezidenta policajného zboru budú prijaté ďalšie opatrenia na zamedzenie prípadného úniku a to akýchkoľvek informácií z prebiehajúceho vyšetrovania. Denník N trvá na tom, že sa Bodor podielal na sledovaní novinárov. Informácie o tom mala získať zo svojich informačných zdrojov Monika Tódová. Odkiaľ by tieto informácie mohli unikať, z akých kruhov a že to vôbec nemusí byť z vyšetrovacieho tímu, na to upozorňuje portál Ďateľ.sk. Citujem. Len nedávno sa nadchýnali prácou vyšetrovacieho tímu vraždy Jána Kuciaka. Tí istí nadšenci dnes obvinujú policajtov z úniku informácií o príkaze prokurátora úradu špeciálnej prokuratúry na zadržanie Norberta Bodora. Existuje mnoho dôvodov veriť, že cieľom tejto manipulácie je zakryť skutočnosť, že z vyšetrovacieho spisu vynáša a účelovo priklášľuje veci advokát Daniel Lipšic. Monika Tódová veľkoryso zabudla na okolnosť, že únik informácie o príkaze na zadržanie Norberta Bodora mohol spôsobiť niekto na úrade špeciálnej prokuratúry. Táto možnosť je dokonca pravdepodobnejšia než tá, ktorú ponúkajú verejnosti v rámci krycieho manévrovania Daniel Lipšic s Monikou Tódovou. No a pre Rádio Express policajná hovorkyňa uviedla, že denník N neinformuje v tejto súvislosti korektne a informátori, ktorí posúvajú informácie novinárke Monike Tódovej, tak zjavne robia s cieľom marenia vyšetrovania vraždy Kuciaka a jeho snúbenice. Od tejto kauzy poďme ďalej. Uvidíme, ako sa to celé vyvrbí. Ak by ste chceli vedieť, čo robí pán prezident, tak pán prezident Kiska včera odcestoval do Ríma. Podvečer sa stretol so svojím talianským kolegom Sergio Mattarellom a dnes bude absolvovať audienciu u pápeža Františka. Len mi nejde do hlavy, že dnes, veď piatok to už väčšia býva v Poprade doma. Asi dostal priepustku. No a ešte k jeho, k tým šuškám dám, že údajne by mal kandidovať opäť na prezidenta, vyjadril sa jeho hovorca Roman Krpelan. Platí to, čo prezident povedal, že nebude kandidovať a že Andrej Kiska bude predsa len kandidovať za prezidenta, úplne odmietol, teda nebude. Ale to už hovoril aj, že nebude kandidovať do parlamentu, nakoniec teda hovoril, že asi aj bude. Takže týmto rečiam, kto už len verí. Poslanci definitívne odhlasovali zákon o osobitnom odvode pre reťazce. Zahlasovalo 78 poslancov, minimum na prelomenie veta prezidenta je 76. SAS dá zákon o odvode pre reťazce na ústavný súd. Tvrdí, že boli porušené princípy trhu, sociálne aspekty aj hospodárska súťaž. Opozičná SAS vyzvala prezidentských kandidátov, aby realisticky posúdili svoje šance vo voľbách, aby nedošlo k štiepeniu hlasov. SAS reaguje na
aktuálny prieskum, ako v ktorom je na čele Robert Mistrík. Mistrík už v novembri vyzval ostatných kandidátov, aby sa vzdali v jeho prospech. Tí ho odmietli. No, tak aj Mistríkovú pesničku, tak Saska spieva tiež. NAKA zasahovala proti zločineckej skupine v súvislosti s drogovou trestnou činnosťou, ktorá mimochodom podľa predsedu Trnavského samosprávneho kraja neexistuje. Skupina fungovala najmä v mestách Sereď, Galanta, Trnava a ich okolí. Polícia obvinila 19 osôb, zaistila množstvo drog a zadržala 5 obvinených. V pondelok, ak sa podarí, tak dostal pozvanie do relácie pán Vyskupič. Uvidíme, či zareaguje a či príde. Tak sa ho spýtam, ako je to s tými drogami v Seredi, kde v istej internetovej diskusii mi odpísal, že on o ničom nevie. Ak viem ja o niečom, tak mám podať trestné oznámenie. Ako sa zdá, odtedy už minimálne 4-krát polícia zasahovala, či už v Seredi alebo v Trnave, kvôli drogovej trestnej činnosti. Poslankyňa Katarína Čefalvajová z Mosta k sankciám voči Rusku povedala toto. Podporu sankcií proti Rusku na aktuálnom samite EÚ vnímam ako potvrdenie konzistentnosti našej zahraničnej politiky na Európskom fóre. To len tak na okraj. Europarlament schválil uznesenie vyzývajúce na zásah vo veci možného konfliktu záujmov Andreja Babiša. Prijatý text okrem iného požaduje pozastavenie európskych financií pre skupinu Agrofert. Snahy niektorých krajín Európskej únie presadiť nové sankcie, pôvodné sa predlžili, ale ešte nové sankcie chceli urobiť proti Rusku v reakcii na útok v Čiernom mori, neúspeli. Na samite boli proti Taliansko či Maďarsko, proti ním stáli napríklad pobaltské štáty a Spojené kráľovstvo. Severoatlantická aliancia ešte tento mesiac poskytne Ukrajine techniku na šifrované spojenie, oznámil šéf aliancie Jens Stoltenberg po stretnutí s Porošenkom v Bruseli. Ide o odpoveď Severoatlantickej aliancie na novembrový incident v Kerčskom prielive. Maďarská polícia po polnoci vytlačila demonstrantov z Košutovho námestia a viackrát použila aj slzotvorný plyn. Na budove parlamentu zostali rozbité 2 okná, škody sú aj na niekoľkých vozidlách. Zranenia utrpeli 2 policajti. Ľudia protestovali proti novele zákonníka práce a proti vláde. Vo Francúzsku sa deje, čo sa deje. Ľavica neúspela o vyslovení nedôvery vláde. Protestovala proti spôsobu, akým vláda bojuje s krízou okolo hnutia žltých hviezd. Za návrh hlasovalo len 70 poslancov z 577 člennej snemovne. Francúzska prokuratúra potvrdila, ešte zostaneme vo Francúzsku, zatknutie v súvislosti s útokom v Štrasburgu. Tento zatknutý nie je rodinným príslušníkom útočníka, ktorého polícia identifikovala ako 29-ročného Cherifa Chechata. Nuž ale včera večer o 10:00 vyšla správa, že polícia v Štrasburgu zabila strelca 29-ročného Cherifa, ktorý bol podozrivý zo zabitia 3 ľudí a predtým sa ukrýval v skladisku. Poďme do Nemecka, tam ďalšie obohatenie zaznamenali miestni v Norimbergu. V noci útočník dobodal 3 ženy. Ich zranenia sú vážne. Polícia zatiaľ nevie, či prípady spolu súvisia, no uviedla, že terorizmus zatiaľ nič neukazuje. K útokom došlo vo štvrti St. Johannes. Počet utečencov, tak na druhej strane v Španielsku ešte nie sú dostatočne obohatení, tam prichádza oveľa viac migrantov oproti vlaňajšku, dokonca sa ten počet zdvojnásobil. Za prvých 11 mesiacov tohto roka prišlo do krajiny takmer 53 000 nelegálnych migrantov, väčšinou z Maroka, Gvineji a Mali. Írsky parlament schválil zákon povoľujúci umelé prerušenie tehotenstva. Premiér Vardakar označil tento krok za historickú chvíľu pre ženy. No a KFOR sa chystá na možný vznik armády Kosova a rozmiestňuje svoje jednotky. Srbsko predtým varovalo, že vytvorenie armády ohrozí mier. Kosovský parlament bude v piatok hlasovať o zákone, ktorý premení doterajšie kosovské bezpečnostné sily v počte asi 5000 vojakov na pravidelnú armádu s ľahkou výzbrojou. A ešte jedna zaujímavosť. Z pancierového vozidla sa vysypali na diaľnicu v štáte New Jersey peniaze, čo spôsobilo zrážky aut. Vodiči prudko zastavovali, aby si peniaze nazbierali. Polícia ich vyzvala, aby tieto peniaze vrátili. Myslím si, že veľmi podobne by takáto situácia dopadla aj u nás na Slovensku. Športové správy. Paulína Fialková skončila 7. Anastázia Kuzminová 10. v šprinte na 7,5 kilometra vo svetovom pohári biatlonistiek. Fialková netrafila 1 terč, Kuzminová 2. V rakúskom Hochfilzene zvíťazila Talianka Viererová. Futbalisti Trnavy porazili v Európskej lige Ferenbahce Istanbul 1-0 a so 7 bodmi obsadili v D skupine nepostupovú 3. priečku. Trnava v 6 zápasov 2-krát zvíťazila, raz remizovala a 3-krát prehrala. No a Miroslav Stoch strelil gól a Slavia Praha po výhre
2-0 nad Zenitom Petrohrad postúpila do play-off Európskej ligy. V ňom si zahrá napríklad aj Arsenal či Chelsea, naopak AC Milano vypadlo, hoci v základnej skupine získalo 10 bodov. Srb Novak Djokovic a Rumunka Simona Halepová sa stali majstrami sveta za rok 2018 podľa Medzinárodnej tenisovej federácie. Zverenec slovenského trénera Mariana Vajdu získal tento honor po 6-krát v kariére. Halepová premiérovo. Predpoveď počasia. Tak a poďme sa pozrieť, ako to vyzerá s počasím práve v týchto chvíľach na našom území podľa mapky Slovenského hydrometeorologického ústavu. Začneme na západe. Hmlavá strápy v Hurbanove, dokonca mrznúca, minus 3,5 stupňa, ale aj v Nitre, minus 4,5 stupňa, minus 2 stupňa hrá si Bratislava, minus 5 Kuchyňa, minus 6 stupňov a malá oblačnosť Piešťany, minus 6 stupňov v Prievidzi, takmer jasno, ale pod mrakom a takmer zamračené v Dudinciach, minus 6 stupňov, minus 6,5 Lučenec, Pohlme, takmer zamračené, 8,5 stupňa hlási Sliač, oblačno, minus 7 stupňov Žilina, letisko takmer jasno, minus 4 stupňa Liesek, zamračené, minus 10 stupňov a takmer jasno na Chopku, minus 5 stupňov hlási Telgárd a tam dokonca aj sneží, minus 3,5 stupňa pod mrakom Poprad, no a na východe pod mrakom vlastne každý deň kút východu, teda aspoň podľa tej mapky, minus 1 stupeň Stropkov zamračené, minus 1,5 Prešov, 1/10 nad nulou Košice a takisto aj Kamenica nad Cirochou. Aké bude to počasie dnes, teda 14. decembra roku 2018, oblačno až zamračené, mlisto. Miestami, najmä na strednom Slovensku, aj zmenšená oblačnosť, výnimočne sa môže vyskytnúť aj slabé sneženie. Najvyššia denná teplota minus 2 až plus 3 stupne, v dolí dňách ojedinele minus 4, teplota na horách vo výške 1500 metrov minus 7, bez vetrie. Alebo slabý. Na Zemplíne, Above a Šariši prevažne severný vietor rýchlosťou 5 až 20 km za hodinu. A keďže už máme piatoček, tak sa poďme pozrieť na to, aj aký bude víkend. Nech sme v obraze. Oblačno v sobotu až zamračené, v noci spočiatku ešte aj zmenšená oblačnosť, v noci ojedinele, cez deň od juhu postupne na viacerých miestach sneženie, ojedinele sa môže vyskytnúť hmla, najnižšia nočná teplota minus 2 až minus 7, na severe to môže byť až minus 13, najvyššia denná minus 3 až 2 stupne. No a nedeľa veľmi podobne, oblačno až zamračené, postupne miestami zmenšená oblačnosť, v noci miestami najmä na východe sneženie, cez deň zrážky už len ojedinele, najnižšia nočná teplota minus 1 až minus 6, v dolinách okolo minus 8 a cez deň tá teplota stúpne na minus 3 až 2 stupne Celzia. Takže celkom mrazivý víkend. Ale čo som počul, tak sa má potom zase otepliť, či čo Vianoce sa blížia. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli dopoludne stráviť práve s rádiom Infovojna a s dopoludním na Infovojne. Dnešným hosťom štúdiu Juh bude vám dobre známa Katarína B., ktorú už vítam v štúdiu. Aspoň sa pozdrav, keď si prišla. Dobré ránko. Daj si mikrofón všetkých bližšie. Zdravím, dala som si. Takže dala... ešte raz dobré ránko. Aká bola cesta, lebo si ešte pred 15 minútami volala, že si ešte ďaleko v Bratislave. Inak cesta tu... výborná, musím povedať, že toto bola tuším najlepšia cesta, čo som chodím. Ako. Fakt ako... kľud, pohoda, žiadne stresy. Pohoda, klídek, tabáček. Dnes sa budeme venovať samozrejme vašim otázkam, vašim problémom, pretože Katarína B. alebo Katarína Burdiová má dlhoročné skúsenosti ako advokátka a preto sa rozhodla, že v dopoludni na Infovojne, nie je tu samozrejme prvýkrát, svoje skúsenosti odovzdá svojim, teda našim poslucháčom, poradí, pomôže, ak bude môcť. Chcem upozorniť, že pani Burdiová, žiaľ, už nepôsobí v advokátskej praxi. Som zapísaná. Si Ale už nechodíš po súdoch, ale nie, po aspoň, súdoch nechodím. Aspoň takto sa snažíš pomôcť našim poslucháčom, za čo ti patrí veľká vďaka. Budeme sa baviť aj o tom, ako založiť občianske združenie. Áno, napríklad. Potom tu máme ešte nejaké problémy našich poslucháčov, ktoré ti posielali mailom, k tomu áno, sa môžeme dostať. A pochopiteľne aj telefónna linka bude pripravená 095 066 11 16 a mailová adresa ráno@infovojna.sk. Takže dnes Katarína
Marina, ktorá si aj Čapisu priniesla Mikulášsku, tá už má vianočnú náladu. Ja ti zahrám, nebudú to vianočné pesničky, ale témou bude to politicky nekorektná pieseň, nie jedna, hneď štyri, ale bude tam biela farba, rozumieš? Aha. Ako biele Vianoce. Napríklad Miroslav Žbírka, Bielý kvet, a potom Lucie Bíla zaspieva Ave Maria, možno ťa poteší Karol Duchoň, Biela pani, to možno na teba hodí, no a Bíla od Karla Gota. Takže politicky nekorektné piesne, teda festival. Áno, politicky nekorektných piesní a potom sa už pustíme do problémov, ktoré trápia našich poslucháčov, ale ešte predtým túto Toť Katarína bude mať taký preslov svoj, ako vidí tú situáciu na Slovensku ona a čo by sme mohli robiť. Ale to až o malú chvíľku, až keď si teda zahráme politicky nekorektné piesne. Pekne dobré ráno. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na Rádiu Infovojna. Pekné dobré ránko vám všetkým. Pripomínam, že hosťom dnes v štúdiu Juh je Katarína B. My sme si tu zaviedli také, že Katarína B, ale už ten čas prešiel, už aj pokročila doba, tak už aj s tým menom človek do éteru môže ísť. Katarína Burdiová. Vítaj, Katka, ešte raz. Ako som spomínal, svoju advokátsku prax už zavesila v podstate na kliniec. Už sa jej nevenuješ, ale svoje skúsenosti a svoje postrehy zo súdnych sieni, ktoré za tých niekoľko málo rokov, ako nechcem povedať, koľko. Pár desiatok rokov. Tieto skúsenosti si chceš odovzdať vlastne a chceš pomôcť poslucháčom, ktorí majú určité problémy. K tomu sa samozrejme dostaneme. Ale včera bol hosťom v štúdiu tiež advokát, pán magister Radovan Hrádek. A bavili sme sa aj na tú tému, že prečo nevystúpia ľudia z toho tieňa, že je kopec vzdelaných ľudí, či už sú to právnici, doktori, sudcovia a ďalší, ktorým tiež už lezie na nervy stav, ktorý tu je na Slovensku, ale ešte necítia podporu od ľudí, pretože prihlásiť sa k názoru, ktorý nekorešponduje s mainstreamom, je dnes ešte veľmi nebezpečné. Keď je niekto ekonomicky činný a má len jeden zdroj príjmov, v podstate na teba naskačujú ako opice všetky médiá, v tú ranu ťa vyhadzujú z práce. Dnes už je to realita. Dnes to nie je, že dnes už je to realita. Stačí 1, 2, 3 maily, alebo niekto ťa vykádruje ako pán Benčík a v podstate ťa vyhodia z roboty, v podstate ťa odstrihnú od tvojich príjmov a sociálna smrť ako vyšitá, hej. A ja si to vysvetľujem najmä tým, že áno, oni by sa aj postavili, tí ľudia, aj by povedali svoj názor nahlas, ale ešte nie je dostatok ľudí, ktorí by sa za nich postavil. Príklad poviem imaginárneho doktora medicíny, ktorý sa postaví a povie, toto je ale inak, a poviem to z vlastnej skúsenosti, takto, hej. Začne mediálny tlak, ale ľudia sa za neho zatiaľ nepostavia. Ale keby sa postavili a zobral sa 5000 ľudí pred ministerstvo zdravotníctva, tak už by tá sila bola a tí ľudia aj ostatní by sa prestali báť hovoriť nahlas to, čo si myslia. Cítiš to vo svojich kruhoch tiež podobne, pretože ty si taká aktivistka, ty presviečaš ľudí, rozprávaš sa s nimi, či už so susedmi, či už s ľuďmi, s ktorými sa poznáš, ale máš podobný ten dojem ako ja? No, môj dojem. Tak ľudia sa samozrejme inak správajú, keď sa bavíš na úrovni akože súkromne alebo takej normálnej ľudskej debaty. Všetci majú na 99,9% rovnaký názor. Strašne je tento názor, alebo veľmi je tento názor ovplyvnený naozaj tými hlúposťami z toho mainstreamu, ako faktom je, že ja tomu tiež nerozumiem, lebo mnohým vecam sa tam naozaj už nedá rozumieť, ale celý problém ja skôr vidím v tom, že áno, boja sa, lenže celý problém je v tom, že napríklad, keby tu bola silná stredná trieda, ktorá je nezávislá, hej, má svoj príjem, ktorý si zadováži sama tým, že zabezpečuje služby, tovary alebo činnosti pre
ľudí ako takých a nie je naviazaná na nejakú konkrétnu inštitúciu, ktorá rozhoduje to pečiatkov a teraz a budeme vás vydierať a túto zákazku nedostanete, lebo toto ste alebo toho ste podporili. No tak akože naozaj toto už, neviem jak toto nazvať, akú nálepku tomu mám dať, že či tú štandardnú. A v tom je ten problém, že ľudia sú neni v podstate slobodní. Tak ich zaciklili na pôžičkách, na šeliakých čo ja viem, zamestnaniach, že musí mať tú istotu. No, napríklad, konkrétny príklad včera, keď sa už pýtaš. Mladý pár, no mladý, no za našich čias by to už boli po záruke, ale teraz mladý pár, tak konečne budú mať potomka. No tak, ja neviem. Ako, keď im dávate robotu, tak začne robiť paniku, že ja aj to nebudem môcť stíhať, lebo partnerke vypadne príjem a teraz pre Boha a bytová otázka a dom a byt a toto. Jedno dieťa pre Boha živého, tak ja tomu nerozumiem. Ako dokáže iné etnikum narútiť na tento svet takú kopu detí a nemá s tým problém? Akože, a tu vzdelaní, vysokoškolsky vzdelaní ľudia, ktorí dokonca majú aj svoj biznis, hej, tak oni majú problém, oni majú strach, oni teraz nebudú vedieť, či budú môcť a nebudú môcť. Ja mám taký pocit, že toto už začína byť naozaj o nejakom čudnom podvedomom mamone a keď nemám byt a nemám vlastný dom a nemám neviem čo, tak ja už nesmiem mať ani deti a ja budem do 50-ky podnikať a potom zistím, že príroda povedala a dosť. No a toto sa stále cyklicky opakuje. A potom sú druhé kategórie ľudí, ktorí tie deti majú. No a tam už začíname celé kolečko, hej, že škola, krúžky, športové kluby, kúpiť také oblečenie, hen také oblečenie, zaplatiť to, hen to, tamto. A oni v podstate nie sú schopní ani tú informáciu si dohľadať. Neviem, na čo máme tie internety, hej. A nič, oni proste, ja napríklad nedokážem pochopiť, že idem niekde, ja neviem, teraz si vymyslím, idem si dať do manikúru. Tam v kuse reve Express a rektálny speleolog a tí ľudia akože pesničky. No ale ja keď počujem tie do neba volajúce blbosti, ktoré sa v podstate tým ľuďom ukladajú do toho podvedomia, tak pod prahovo, lebo stále ich počúvajú, to je stále dokola, to isté. Tak oni vlastne si vytvoria názor, ani nevedia, že si ho vytvoria. Ale keď sa ich opýtate, no dobre, ale tak akože, ako chcete žiť, že my to tu už doklepeme nejak, ale že čo moje deti, čo vnúčatá, akú budúcnosť vidíte? Jaj, no to je problém, že áno, toto treba, no ale koho? No tak hovorím, tak koho, tak dohľadám si, nie, tak ty mi povedz, ja to povedz. Tak hovorím, ale toto nie je cesta. Ja to zopakujem, veľa ľudí, a koho máme voliť, a s týmto sa stretávame aj na stretnutiach s poslucháčmi, ale už je to pomenej, ale aj ty, keď prídeš domov a máš plný kuchynský riad, špinavého riadu, sa neposadíš na stoličku a nečakáš, kým niekto svätý príde alebo niekto nejaký spasiteľ. Staneš k tomu a riešiš. A riešiš, čiže poraď mi, koho mám voliť. No, neporadím ti. No, ja poradím, ja poviem. Ja nie. Ja poviem. Ty si to pred chvíľou povedal. No. Dohľadaj si veci, začni sa konečne zaujímať o to, čo sa okolo teba deje a nie rozhodovať sa, lebo som videl po ceste do volebnej miestnosti pekný vyretušovaný plagát so sľubami, ktoré počúvame od 93. Ale skutočne sa občiansky angažovať. Neporadím. Takisto mi nevoláš každé ráno, čo si máš dať na raňajky. No to tiež nie. Sa musíš rozhodovať sám. Rozhodovať sa sám musíš, či ráno ideš do práce, či neideš do práce. Rozhodovať sa musíš každé ráno sám. No, rozhodovať sa do práce, to je kravina, samozrejme. Ale to, čo robíš, to sa rozhoduješ sám. A toto je to isté. Ty sám sa musíš rozhodnúť, sám pred sebou si musíš obhájiť. Áno, toto je moja najlepšia voľba, ku ktorej som dospel sám. Nikto mi to netlačil do hlavy, pretože som si našiel tých 10 minút denne, či už na mobile, alebo v laptope, alebo na počítači. Dohľadal som si informácie. V aute si pustím niečo. A podľa toho sa zariadím. Ak ma ten človek neskôr sklame, už druhýkrát ho nebudem voliť.
No, ale... Budem zase hľadať alternatív. Ale nie, že budem trikrát voliť Smer alebo štyrikrát Smer, keď vidím, že mi šlapu po krku a nerobia to, čo by mali robiť. Že boli vo vláde, kde boli len oni, mali 83 poslancov, mali možnosť meniť veci. Smer SD, sociálna demokracia. No, tomuto by som sa rada vyjadrila inak. A nie, a potom ho znovu zvolím len preto, lebo ľavica. Ale toto ľavica a pravica, na toto sa už dávno nehráme. To sú už len také fasádne nátery. Čiže každý sa musí rozhodnúť podľa mňa sám. Ale vrátim sa ešte raz k tej otázke. No? Cítiš teda aj ty od tých svojich známych právnikov, doktorov, poznáš ich kopec aj z praxe, že aj by povedali na hlas, čo si myslia. Aj by chceli. Veľa ľudí by chcelo. Ale každý povie, no vieš. Ale zase na druhú stranu skôr vidím, že tam je také to naozaj to profesné, hej, že stále sú ľudia viac zameraní na to zhrňanie tých peňazí a zabezpečiť to, hento. Ale ja mám potom takú otázku všeobecnú a opýtam sa ich. Tak teraz akože vážne mi odpoveste na túto otázku. Na čo sú vám tie peniaze, keď nebudete mať kde žiť? A kde ich budete míňať? Ako kam ich budeme míňať? Ako budeme, ja neviem, zavretí doma v pivnici, aby sa náhodou nič nestalo, alebo budeme si, ja neviem, robiť nejaké ochránky navzájom, aby deti mohli ísť voľne niekde, lebo ako sme boli zas počuli, jak sú obohatené vianočné tri, tak to akože už naozaj, akože mám sa báť už o takú elementárnu vec, že ja neviem, deti v pubertálnom veku pôjdu same do mesta alebo pôjdu sa niekde zabaviť a ja si by mohli za doma nechty, že pre Boha živého čo. No nie, toto nie je normálne a preto tí ľudia by sa v prvom rade mali zamyslieť, že teda koho voliť? No toho, kto sa postaví na ochranu našej krajiny ako také, aby bolo kde žiť a kde tie nazhrňané peniaze tak ľahko zarobené, jak sa to zdá tuto niektorým v iných funkciách, aby bolo kde vlastne použiť, kde žiť a kde tie deti budú môcť aj výraz, aj dospieť a mať ďalšie rodiny. A rodiny, aby mohli mať. Nie žijeme, ja neviem. Stále to hovorím, to som už raz hovorila. Príroda to tak vymyslela, že sme prišli sem, aby sme mohli vytvoriť nejakú ďalšiu generáciu. A tú generáciu nevytvoríme tak, že budeme my dve baby žiť spolu a veseliť sa. A každý, môžu žiť, ale nevytvoria generáciu. A my musíme budovať to, čo je dôležité pre národ a vôbec pre tú existenciu. Veď každému normálne proste zmýšľajúcemu alebo tak cítiacemu človeku má radosť toho života vtedy, keď je tým, čo je, keď chlap je chlapom, žena je ženou, dieťa je dieťaťom a má ten svoj svet. Veď v tom je práve tá rozmanitosť a tá nádhera, akože že hovoríme už potom o láske, nie? Však akože normálne, veď tak to bolo vymyslené, ale nie, že konštrukt. Veď tak to je, no tak toho by sme sa asi mali držať. Ale zase na druhej strane, vieš, ako to bude pre nás chlapov výhoda, keď sa ráno zobudím, rozhodnem sa, že som žena, mám 60 a môžem ísť do dôchodku skôr? No to sa ti určite nepodarí. To, že si žena, sa rozhodneš, ty môžeš dať sukňu a oné parochňu, to by šlo, ale ale toto také jednoduché nebude. A druhá vec je však už koľko bolo aj článkov, aj správ o tom, že niekto si zmyslí, že je žena, tak chce ísť do tej ženskej väznice a potom tam znásilňuje spoluobčianky väzenkyne. Lebo predsa len sa v ňom ten chlap nejakým čudným spôsobom prejavil. Divné, hej, že hlava si myslí, že je žena a iný orgán si myslí, že je chlap, ale ja neviem, to je proste tá príroda. A toto by mal akože každý, no keď už niekto chce viesť národ a chce viesť krajinu, tak asi by mal vychádzať za prvé z normálnych, reálnych daností sveta ako takého. Z vôle tých občanov, ktorí ho v skutočnosti živia, ale tým, že sú tak zanepráznení tými nezmyslami dennodenného života a unavení z toho, tak vlastne sa zneužíva táto ich zanepráznenosť a potom každý len myká plecami aj tak sa, ale presne toto bolo cieľom. Dosiahnuť, že aj tak sa nič nezmení, aj tak sa len, že ono sa to zmení, ale k horšiemu. A toto je ten problém. Len to je tá salámová metóda, stále ideme tak krok po kroku. A furt je to horšie. Ale však nevadí, ešte žijeme. No ale toto akože, to je čo za prístup. Takže ja hovorím, že je koho voliť. A voliť budem vždy toho, kto má
tú odvahu a aj vidím, že robí niečo, aby ochránil tú krajinu, ale nie len krajinu ako takú, ale moje deti. Pretože čo, ja hovorím stále, a čo ja vybehnem na ulicu a budem behať s panvicami a chrániť ich? Alebo čo budeme robiť? Veď už aj zase zákon sa ide prijať z Európskej únie o zbraniach a strelive, zase budú obmedzení držitelia zbraní. Tak ja neviem, to ako už bude len vo vitríne, alebo budeme mať už len praky, aj na to potrebuješ zbrojný preukaz. Tak ja neviem. Neviem, už sa zakážu sa kuchynské nože moja, potom sa zakážu aj dodávky, aj kamiony sa zakážu a potom už bude bezpečno. Už, no už výrazne, výrazne. Potom nič sa diať nebude. No, sneh nenapadne, takže už ani snehové gule nebudú sa dať použiť, tak ako, ja neviem, veď to už je chore. Sneh sa zakáže tiež, pretože ja je... Má zlú farbu. Má zlú farbu. Presne. Ale veď presne toto, ja neviem, to je naozaj presne tá rozprávka o tom dieťati a tom kráľovi, že kráľ je holý, ja neviem, my sa tu všetci, teda my nie, ale teda tam tí naši áno, tam to vedenie slnko celé a spol. Ja neviem, ako jedna väčšia hlúposť ako druhá, už taká hlúposť, že už naozaj to malé dieťa by vykriklo, že Bože, čo je to za sprostosť. Akože, veď to tak nie je, ale my tu budeme písať všelijaké denníky na N a iné a na S a čo ja viem. Povedz normálne Smečko, denník. To však áno, ale tak, aby som zaujala, ale aby rozmýšľali, hej. Ale jednoducho, akúkoľvek hlúposť napíšu, ale mne to tak príde, akože, ja neviem, prečo by som sa tým mala vôbec zaoberať. To by sa malo rovno preskakovať, akože, ako ani tomu nevenovať pozornosť. Len celý problém je, že tu už naozaj vládne nejakých 5 novinárov, to nie sú novinári, lebo to sú podľa mňa už prípady pre naozaj odbornú pomoc, pretože novinár mal byť naozaj taký ten, taká tá tretia kontrola, ale nad tým, aby sa v krajine dodržiaval zákon. Lenže to je presne to, že to je to, čo som včera aj pánovi kolegovi Hrádkovi. Ono je to síce fajn, že sme sa zbavili jedného, ja už neviem, či slučky na krku, alebo čo to je v tom Marakeši. A teraz máme druhý. A keď sa zbavíme aj toho, to bude tretí. A bude štvrtý. A furt sa to bude obhajovať. Noro Dobľubo hovorí, že za každým, keď vstaneš ráno, tak vždy sa nájde nejaký hajzel, ktorý ti tú slobodu bude chcieť vziať. Keby pokiaľ, slobodu, ale už keby, ide o život. Keby sa každý z nás zaujíma, každý, naozaj, pretože stále sme len na tom dvorčeku niektorí a to, že čo má za plotom, toho už nezaujíma. Naozaj, keby sme sa každý začali zaujímať a hovoriť na hlas a poukazovať, tak ja verím tomu, že tá spoločnosť sa zmení. Hej. Zatiaľ, ja nehovorím, že ľudí, ktorí majú ten zdravý sedliacký rozum, o ktorých samozrejme budú písať denníky, že sú nevzdelaní, hlúpi a keď počúvajú alternatívne alebo čítajú alternatívne médiá, práve naopak, ja si len keď si otvorím mail, tam sa to hemží aj titulmi, takže opäť je tu len nejaká snaha tie názory, ktoré zaznívajú v alternatívnych médiách potlačiť, pretože sa viacerí boja, že by náhodou si to niekto mohol prečítať a zrazu by zistil, že aha, ale pravda môže byť niekde inde a začnú tí ľudia rozmýšľať. Ale tí, ktorí začali rozmýšľať, samozrejme je čím ďalej, tým viacej, ale ešte dosť málo na to, aby sa veci menili k lepšiemu. Teda budeme hovoriť o obyvateľoch Slovenskej republiky, ktorí tu žijú, ktorí tu majú rodiny, ktorí tu majú väzby, ktorí tu majú domy a ktorí túto našu vlast majú radi. A môžu byť aj Rusíni, môžu byť aj Maďari. Môžu byť aj ďalší, pretože sa tu narodili, žijú tu, majú tu svoje rodiny a mali by sa začať zaujímať o to, čo sa tu deje, pretože ten dom si nezoberieš na chrbát ako slimák a nepôjdeš niekam inam. A takisto aj komplet celú rodinu a celé tie korene a väzby spretrhať nemôžeš. Čiže sa musíš zaujímať o to, čo sa okolo teba deje. Ale tieto problémy sú tak všeobecne, ale sú aj v jednotlivých tých, či už v zdravotníctve, v školstve a tak ďalej. Ty sama si toho jasným dôkazom, ty už odmietaš chodiť na súdy. Ja odmietam, no. Odmietaš chodiť na súdy. Advokáciu si zavesila na klinec, povedala si, že už máš toho dosť, pretože ten stav súdnictva, v akom stave je, jednoducho ti lezie na nervy a nevieš sa dovolať spravodlivosti. Dlho spelo v tebe toto rozhodnutie, že to, čo máš rada, to, čo robíš dlhé roky, jednoducho zavesíš na klinec, lebo už sa nedá?
No čo ja viem, či... Ako jednoducho prišiel deň, ako neviem, to tak postupne, ako kedy si ma to fakt bavilo chodiť na ten súd, lebo bol to taký boj s tými paragrafmi a človek to tak našiel a taký judikát, hento, a tak vyšperkoval, ale vtedy ten, ja neviem, no môj dojem, ja neviem, možno nejakí kolegovia budú mať iný názor, ale v mojom prípade ja som sa tešila, že som niečo našla, čo by sa dalo preukázať a že a je to takto a musím povedať, že dosť, akože naozaj minimum sporov človek prehral, aj to som vedela v rámci tomu klientovi povedať, že no tak viete, toto je vrám presne to, čo som hovorila, až to máme tak 50 na 50, že, alebo možno nám niečo prejde, lebo vtedy boli tie rozsudky také, že aj keď človek naozaj nevyhral celý spor, ale naozaj ten súd a pomerne rýchlo to išlo teda na túto dobu, hej, aj vtedy sa mi to zdalo dlho, že 4 roky sa naťahujeme, ale mali sme výsledok už z krajského súdu, čo viem, po 4 rokoch, hej. Buď potvrdené, vrátené, alebo čo ja viem. Ale bolo to recipročné. Naozaj, akože zažila som aj pojednávania, kedy ten súd tak evidentne nechcel priznať ten nárok. Ako úplne, úplne bolo jasné, že nechce. Už sme naozaj vidličky, lyžičky počítali a preukazovali sme veci, čo už ako, ani nešli okolo. Ale jednoducho sa všetky tie dôkazy vykonali. No sedeli sme tam koľkokrát na jednom pojednávaní 4 hodiny, no doslova o ničom. Ale preukázalo sa, robilo sa, zapisovalo sa, musel sa ten súd v tom rozsudku naozaj sa s tým vyporiadal. A nie teraz, že on to tam opíše, hej, je to opísané, celé, čo povedal jedna strana, druhá strana a na záver to tak ako, že nebere v úvahu, nebere, to nie, hento nie, tamto nie, bum. No, tak ja neviem. Tak každý spor má vždy viaceré aspekty, ktoré súd musí zvážiť, hlavne v tých občiansko-právnych sporoch. Tam naozaj väčšinou to nie je nikdy 100%. A aj keď je 100%, tak určite ešte treba zohľadniť ešte nejakú skutočnosť aj na tej druhej strane. A v tom je tá reciprocita tých účastníkov a vtedy je to taká aj radosť pojednávať, že naozaj preukáže človek tú svoju pravdu a vydokladuje. Lenže teraz, ako vy tam dáte judikáty, vy tam dáte ustanovenia zákona a súd sa s nimi ani nezačne zaoberať. Dokonca ani odvoláci. On to akože odpáli, vôbec to ako nerieši v tom rozsudku. No tak akože na toto ma už prestalo baviť. Takže ako rada urobím, ako urobím zmluvy, bavia ma tie nehnuteľnosti ešte, tie stavebka, lebo tam mám aspoň ten výsledok, aj keď nevravím, že hneď, lebo aj pri tých stavebných povoleniach to trvá minimálne rok, na niektorých mestských častiach aj 4 roky, ale dúfam, že v rámci výmeny starostov sa to už výrazne zlepší teraz v Bratislave, takže ako človeku chýba tá spätná väzba, že robíš a máš aj výsledok. No, a toto je celé. A tým pádom viete, čím človek ako už má potom aj iné záujmy, ja neviem, mňa nebaví sedieť na pojednávanie a potom nemať výsledok, keď viem, že máme pravdu a niekto to nezohľadne, no na mňa to pôsobí depresívne a preto to robiť nechcem. V advokácii si pôsobila dlhé roky. Skús to popísať takto, že keď si začínala, ako fungovali súdy a keď si sa rozhodla skončiť, že ten rozdiel medzi... Ja chcem sa dozvedieť. No. Ide to so súdnictvom na Slovensku dole vodou? No podľa mňa, hej, aspoň z takého môjho... Ako snažia sa tu vylepšovať veci, len celý problém je aj o kvalite tých sudcov. Ako ja neviem, ja keď som ja robila, tak vravím však na Bratislavskej jednotke na kraji boli však doktorka Baricová, to bola jedna úžasná sudkyňa, ktorá mala tak zvládnutého občana. A to, naozaj to akože malo zmysel, ako nemohol sa človek zduť, že ten súd proste prehral, alebo mu tento nárok súd neuznal, pretože áno, ten súd to riadne zdôvodnil. Druhá vec boli tie trestné konania, aj na tie som chodila, doktor Šamko, to bol tak geniálny trestný sudca, ako naozaj tie jeho pojednávania, to bola v podstate aj zábava, ale taká, že k veci. Ten obvinený, teda obžalovaný už nemal pocit, že by ten súd bol proti nemu. Nie, tam naozaj sa všetko proste išlo. Ja neviem, ako človeka to bavilo. No lenže teraz prídete, ja neviem, no tie moje posledné vravím skončilo tým, že som povedala tej protistrane, že pán kolega, už prestaňte kotkodákať tie nezmysly a tým pádom som bola zase za zlú, tak
už pán spáš, že ja už... Také prekvapivé v tvojom prípade. Je kopec sudcov, ako ty hovoríš, že geniálni sudcovia, ktorí majú snahu aj robiť, aj meniť, navrhovať zmeny, aby to bolo k lepšiemu. A ja si dovolím tvrdiť, že ich je veľká väčšina. Áno, že ich väčšina, aj mladých je dosť. Je ale... dosť, ale je tu určitá skupina tých horolezcov análnych, ktorí ovplyvňujú ten systém, ale v podstate ako sudcovia vyhoria ako sviečky. Figu, no. To, že systém je na figu, pozdravujeme pani Žitňanskú, mala možnosť to zmeniť. No, ale nezmenila. Myslím si, že to pána Lipšica no, takisto, tak to ako ministra spravodlivosti no. A ďalší, ktorí mali možnosť zmeniť o smeráckých... týchto kandidátov ani nehovorím, ale ako ty hovoríš z tvojho pohľadu, je to z praxe, cesta, ide to dole vodou. Ale to je aj o tom charaktere toho človeka a o tom, jak sa to ľudovo hovorí, či má gule na to, aby sa postavil za ten svoj názor a aby nebol taký, že hlavne veď teraz koľko aj tých trestných kauz, že to už je nasmiech. Akože už naozaj, tam, kde mi naozaj malo zakročiť teda tá represívna funkcia štátu a tie zložky a toto, tak to, ježiš, no ale to, ako to môžu vôbec riešiť novinári? Veď to je choré. Veď to je presne o tom, že o čo som aj včera hovorila, tá spravodlivosť, veď ona už naozaj potrebuje ísť do Pezinka. Lebo tam už je takáto únava materiálu psychického, že už naozaj tá spravodlivosť mne uniká. A ja chápem, že aj mnohí sudcovia možno, že sa už cítia ako, že je to o ničom. A teraz už len... A ja som sa bavila, ešte keď sa o tom bavíme, aj s mladými sudcami, mnohé veci sme riešili, mi volali, že čo si o tom myslím, ako aj takí tí čakatelia, aj všetko, že sa riešili svoje vlastné veci. A teraz, že ako z toho von? Sudca sa pýta, ako, lebo... Tak dobre, si skúsená dokázať. Áno, ale nejde o to, ale ide práve o tú konfrontáciu názorov, že človek naozaj potrebuje sa rozprávať o tom, lenže problém je, že aj keď nájdete cestu, tak sa vám ľahko stane, že aj keď to vyšperkujete tými paragrafmi a naozaj mohol by to aspoň do úvahy alebo v potaz zobrať ten súd, no tak to nezobere. Odpáli to v tom rozhodnutí, odpáli to aj krajský súd, väčšinou to tak je, pokiaľ to není iným spôsobom riešené, že? Tak a koniec. A skončili sme. Môžete dať dovolanie, to sa teraz skomplikovalo a zase sme v kolečku. Výsledok nula. A ďalšia vec je, bežní ľudia, sú... ľudia, ktorí chcú niečo meniť, tak, sú tak nie sú vypočutí svojimi nadriadenými. A... Nie, a sú... to isté bol príklad Zoltán, to je jeho prezývka vo vysielaní, ktorý bol dlhé roky u polície, nakoniec ho vyštvali, lebo chcel asi veci meniť. A do škaredým spôsobom ho vyhnali od polície. Raz možno k tomu príde, že sa predstaví a povie na plné ústa, ako to bolo. Ale on sám zo svojej praxe napríklad, keď sme hovorili aj s Jožkom Kmeťom, romským aktivistom, ale aj s týmto Zoltánom, keď sme hovorili o tom, kde je problém, čo sa týka kriminality v osadách, tak sám Zoltán hovoril, že ale to je hladová kriminalita. Áno. Riešenia existujú, treba šlapnúť na krk úžerníkom. Toto ale nikto nerieši. Tieto riešenia ako policajt, ktorý pracoval v teréne, o nich hovoril nadriadeným. Poďme to riešiť takto a vyriešime tú hladovú kriminalitu a tí úžerníci nebudú mať dosah na peniaze tých ľudí v osade. Oni ani nemajú možnosť sa odsťahovať niekam za robotu, lebo tí úžerníci ich tam držia doslovne ako nejaký zemepán, ako nejaký šlachtic a mám poddaných a nevoľníkov a ty sa aj oženiť budeš môcť len vtedy, keď ti ja poviem. Ale tieto riešenia, ktoré posúval hore vyššie, jednoducho neboli vypočuté, pretože zdá sa, že to systému takto vyhovuje. No. A prečo by sme mali meniť niečo, čo nám vyhovuje? Tak no, radšej zavrieme nad tým jedno očko, lebo z toho máme výhody. A takto to žiaľ funguje nielen v tomto prípade, ale aj v ďalších a ďalších prípadoch. Ale pokiaľ sa nenajdu ľudia, ktorí začnú nahlas hovoriť, no. Poďme do toho a poďme poukazovať na to, a musí ich byť viacej, lebo nie, že nie sú takí ľudia, sú takí, ktorí na to poukazujú. Každý je chytený za krk tým, že má rodinu, teda aspoň dúfajme, že máme už rodiny, alebo ešte rodiny, alebo ako to mám povedať, no ale normálna vec je, že ten človek naozaj sa bojí, že ja teraz čo, ako budem, no preto hovorím, že silná stredná vrstva, lenže pozrime sa, čo sa tu deje.
Veď ja už hovorím, my to tu už rovno premenujme na Pento Gientovo a skončíme. A zavrime to tu, prestrežme to tu a všetci budeme behať s onými tými vrtačkami a budeme montovať a montovať. No tak ja neviem, veď toto je hrozné. Veď nie je možné, aby štátny rozpočet dotoval súkromné firmy. Veď to je chore. A presne preto, keď sa nebudú mať dobre tá stredná vrstva, nebudú sa mať dobre ani tamtí hore nakoniec, tak ja nerozumiem, ktorou časťou tela rozmýšľajú. Veď pre Boha živého, tá stredná vrstva je tá vata, ktorá to drží. Tak kde sme? Ja neviem. Tak ja naozaj tomuto nerozumiem a preto si myslím, že toto mimoňovo by už bolo treba nejakým spôsobom rozčesnúť, lebo ja si myslím, že ono tak, jak v tom Francúzsku, to už ide na hranu toho noža, že už naozaj sa tie nožnice tak otvorili, že už keď ľuďom naozaj zoberete všetko, no tak už nemajú fakt čo stratiť. A potom, keď si ešte niektorí páni poslanci zvýšia platy, platy také mesačné ponovom môžu mať niektorí keby naši predstaviteľi. Keby len poslanci. Na to sú naväzované platy aj ostatných úradníkov. Vrátane je prezidenta Slovenskej republiky. No a to tam je iná suma. A vy sa potom budete čudovať, že ľuďom sa to nepáči, páni poslanci? Keď majú minimálku, čo vy máte za mesiac, oni dostanú za rok a oni z toho musia vyžiť. A tuto pani Cigániková bude hovoriť o tom, že si ťuťmák, lebo máš 500 eur. No nie každý má takú možnosť sa dostať niekam. A ako po niektoré poslankyne či po niektorí poslanci. Béla Bugár hovorí o tom, ale 7 rokov sme mali zmrozený plat. No toto sa nikto neopýta. A čo tí ľudia, ktorým ste nasľubovali v roku 2004, keď sme vstupovali do Európskej únie, za 10 rokov budeme mať také isté sociálne, takisto sa budete mať ako na západe. Toto ste im tlačili do hlav, toto ste im tvrdili, že toto bude také dobre, keď pôjdeme do únie. Dnes sme kde? Sme tam, kde sme boli. A páni poslanci sú vysmiatí a politické strany, ktoré sú tam dlho, Bugár je tam od 92. No. Rozumieš? A on je spokojný sám so sebou. No, a to nie je len o plate, ktorý má. To je aj o veciach, ako zabezpečiť svojich blízkych a tak ďalej. A to nie, že neexistuje. To existuje. To napojenie na štátny rozpočet, na štátne tendre a na ďalšie veci. To nie je ich jediný príjem. Ale bodaj by bol. A nech má aj 10 000 eur, áno, ale nech sa ten posledný dôchodca, ktorý žije sám niekde v garzónke, nech sa usmieva na svet, pretože nemá problémy s tým, čo si kúpiť na raňajky, lebo rozmýšľa, či má zaplatiť nájomné, elektriku alebo lieky a každý deň túto ruletu hrá. Keď bude ten dôchodca bude sa usmievať na svet, potom môžeš mať aj 20 000 eur a potom môžeš mať aj 30 a mne to je jedno. Ale najprv sa majú mať na Slovensku dobré ľudia, až potom sa môžu mať dobré poslanci. Pretože to sú naši zamestnanci. A keď sa bude mať, keď odvedie dobré robotu, tak ho aj dobre zaplatím. Ale najprv tú robotu musí odviesť. Toľko k tomu. Čiže kuchynský sektor je už za nami? No, viac menej. Ako mám toho veľa, čo by som chcela príhovoru povedať, ale ide len o to, aby ľudia sa už prestali báť, lebo čím dlhšie sa budú báť, tým to bude horšie. Pretože už akože, keď už nebudeme mať aj kde žiť, tak to bude ešte horšie. A myslím si, že ono sa to za ten čas vlády, jak si povedal, nie, že len finančne zhoršilo. Ono sa to zhoršilo aj z hľadiska toho, kde žijeme a ako, aká bezpečnosť. A kedy si bola radosť ísť sa pozrieť po tých európskych mestách. No teraz by som tam nešla, ani keby mi zaplatili pobyt v Disneylande. Takže, a boli sme tam 5 krát s deťmi a dneska by som tam nešla, ani keby čo bolo. Už vtedy to bolo dosť divné, ale akože toto už akože naozaj nie. A toto chceme, vážení spoluobčania. My nie. Niektorí, no ktorí držia treba, za verca ich. Ale potom sa treba k tomu aj tak postaviť, si myslím. Lebo ide o náš spoločný život, akože ako taký, už o život. Ako ja stále hovorím, že keď už nejde o život, tak už nejde o nič, lenže teraz ide. Poďme pracovať, poďme, Katarína. No. A ja si myslím, že ešte k týmto veciam sa určite počas vysielania dostaneme. Včera som dostal mail od našej posluchačky, ktorá žiadala od teba pomoc, Stanislava. Čo nechcel, tak sa to vyvinulo, že nakoniec, ani včera ešte na obed, keď si telefonovala do relácie, sme ešte nevedeli, že to takto spáchame, ale prečo nie? Dopoludne na Infovojna, vlastne Infovojna je tu, aby informovala a aj takýmto spôsobom pomáhala našim poslucháčom vyznať sa v niektorých veciach a na tých príkladoch toho, kto má aký problém, možno sa niekto z vás nájde, možno niekto z vás, aha, podobný problém riešim aj ja, takže mohol by som ísť touto cestou. Takže Stanislava píše.
Veľmi by som... Situácia sa má tak, že z Neslúše pochádza moja mama, 84-ročná, jej sestra 93-ročná, krásny vek. Ako posledné z generácií, ktoré ešte mali povedomie o svojich pozemkoch. Ďalšia generácia, ja s bratom a moji bratranci a sesternice sa už len čudujeme. Ja s mamou sa staráme o 93-ročnú tetu a tá si chcela pred smrťou dať do poriadku pozemky, ktoré zbudovali ich rodičia, tzv. Moji starí rodičia. To jest... Na začiatku minulého storočia pracovali v Amerike, aby si zarobili na políčka, ktoré obrábali, aby sa uživili na chudobnom kysuckom vidieku. Teta po smrti mojej starej mamy v 83. vysporiadovala rodinný majetok, akoby aj za ostatných, lebo celý zvyšok rodiny bol rozlezený po republike a tak sa dedičstvo rozdielilo medzi ňu a bratranca zo Žiliny. Kameň úrazu je, že teta bola dosť nepraktická, ako si nevšimla, že dedičské konanie neobsahovalo záhradu, ktorú užíva fakticky dodnes. Minulý rok ju celú vysadila a starala sa. Odtedy mala trikrát mozgovú príhodu, preto sme ju na jeseň natrvalo previezli do Bratislavy, kde sa o ňu staráme. Pri preverovaní, ako je to teda s jej majetkom, sa ukázali mnohé nezhody. Zdá sa, že niektorí susedia si v domnení, že čoskoro zomrie, povydržali jej časti roli a čo je najhoršie, susedia si nejakým spôsobom zabrali polovicu spomínanej záhrady, ktorá je dodnes ako súčasť domu oplotená a ako hovorím, bola aj obrábaná. Navyše si zabrali časť so studňou. Čo ma najviac prekvapuje, že na rozdiel od nás si museli byť istí, že vidia v záhrade starú pani hrdlačiť na ich parcele a mlčali, lebo bývajú v tesnej blízkosti záhrady. Keďže sa fakticky o tetu staráme už niekoľko rokov, brávali sme ju na zimu do Bratislavy, teta chcela z vďačnosti prepísať svoje pozemky na moju mamu a vlastne tam sa ukázali tieto nezrovnalosti. Keď sme sa na ne pýtali, vždy nás odkázali na súdne konanie. Keď sme oslovovali dotknutých ľudí, ktorí bezostyšne zaberali naše pozemky, vyhovárali sa, že o ničom nevedia, ale späť ich nedajú. Najviac nás však bolí tá záhrada a to je do neba volajúca nespravodlivosť a teta sa s tým nevie zmieriť. Bojí sa, že zomrie skôr, ako bude môcť dokázať, že záhrada aj ostatné pozemky jej patrili, respektíve našej rodine. Prosím vás teda, ak by bola pani Katarína ochotná sa pozrieť na túto kauzu a vysvetliť nám, či má zmysel ísť do súdnych sporov. Na tie nás odkázali na katastri v Kysuckom Novom meste, ako aj v obci Neslúša. Dokonca sa moja mama obrátila aj na ombudsmanku a aj tá sa len nejasne vyjadrila, že nič sa nedá dokázať. Ale nie je dôkaz už to, že záhrada je celé desiatky rokov oplotená a spravovaná a všetci susedia vedia, že patria mojej tete. Ďakujem vopred za pomoc. A už sme zase pri pozemkoch. No, však moja obľúbená téma. No, takže takto. Ja nemám tie LVčka ani teda pozemkové knihy, ale nerozumiem jednej veci. Pozemky, vravím, do 64. roku boli v pozemkovej knihe. Čiže tá pani, keďže tu je jasne napísané, že vlastne oni si to kúpili ešte v minulom storočí a tak ďalej. Nie, to bolo 1900 dačo a naposledy sa dedilo v 83. No, tam museli byť nejaké LVčka. Samozrejme, ak nemali LVčka, tak boli pozemkové knihy. A ak boli pozemkové knihy, tam sa dá ísť do archívu a vytiahnuť tie pozemkové knihy, hej? Čiže vy kľudne môžete urobiť to, že ako som vždy hovorím, to sa volá, že prejednanie novoobjaveného dedičstva. Čiže ak na tých pozemkových vložkách sú vedení predkovia tety alebo tých starých rodičov, vlastne alebo tí starí rodičia, no tak sa normálne dá žiadosť o prejednanie novoobjaveného dedičstva. Tieto zložky sa tam doložia a vlastne sa to, ten notár to musí prejednať, lebo to je ich dedičstvo a nebolo prejednané. Toto som celkom nepochopila, teda akože vydržali. Čo vydržali? Kde vydržali? Ešte raz. Oni museli, keď to bolo to vydržanie, čo sme minule riešili s našim týmto pánom Tatier. Aha, pán Váhu a Tatier. Áno, toto. Tak tam som jasne som hovorila, že neviem, ako to tí susedia teda vydržali. Ale do toho roku zhruba 2000 sa dalo takým kuchynským spôsobom, že notárska zápisnica, potvrdenie obce, hej, a že 10 rokov užívali. No tak, ale proti tomuto sa dá brániť jedine tou určovacou žalobou, kde sa na súd dá, že máme pozemkové listy, pozemkovú knihu, ak nemáme LVčka. K pozemkom sa dá vždy robiť to geodet, identifikáciu parciel. To robí geodet, lebo ten si vyťahne tú pozemkovú knihu, jednotlivé vložky, určite majú nejaké papiere z toho, čo, alebo zmluvy, alebo niečo, nejaké papiere tam budú.
a na základe tých sa zidentifikujú tie role a tak ďalej, alebo tie pozemky. Na základe takýchto podkladov, ja nerozumiem tej pani ombudsmanke, inak čo sa nedá dokázať, ako to je čo za ombudsmanku. Však musí si pozrieť doklady a povedať, že tak keď oni tvrdia, že to vlastnili a zaplatili to, veď nie je možné. Vidíte, aj pán Váhu a Tatier prehral spor, lebo nevedel preukázať, že tam to vydržanie bolo v zmysle zákona. Dobromyselné, hej? Že aj toto s tou záhradou. Však pre pána Jana, keď to je pri dome, hej? Dokonca určite možno sú aj nejaké staré geometrické plány alebo staré pozemkové mapy, staré pôvodné, to sa dá všetko vytiahnuť, kde je napríklad zakreslený ten dom. Aj tá studňa môže byť zakreslená. To treba vytiahnuť všetky tieto staré papiere. No a čo sa týka tých susedov, čo len tak mírnik z dýrnik zabrali tú záhradu. Lebo tu som sa dozvedela len to, že oni to zabrali. Hej? Čiže oni si niečo oplotili. No tak treba dotyčným susedom poslať normálnu výzvu, že jednoducho žiadate, aby na vlastné náklady odstránili plot a za obdobie, kedy cudzí pozemok obhospodárovali, žiadate nájomné a hotovo. A teda preukázať tými dokladmi aj tým, že nemohli byť v žiadnom prípade dobromyselní, to im tam treba napísať, že sa jedná o vedomé zabratie cudzého pozemku a nie je, že rozprávať sa s nimi, písať. Tvrdo napísať, že nejedná sa ani, lebo oni to ani určite nevydržali ešte, oni to tam len užívajú. Takže dobre, keď to chcete užívať, tak budete platiť nájomné. Rozumné riešenie. Hotovo. A keď a ešte budem žiadať spätné nájomné, máme 3 roky vždy dozadu, hej, ono sa to z roka na rok premlčuje, tak im to treba vyrátať. To vám povie normálne znalec, alebo v mieste čase dá sa to zistiť aj cez realitky, ako sa prenajíma, za čo sa prenajímajú záhrady, hej. A urobí sa cena obvyklá v mieste a čase v danom období. No tak sa im napíše, vážený, ty a ty, vyzývam vás, aby ste blahote 10 dní odstránili oplotenie, uviedli pozemok do pôvodného stavu za obdobie, ktoré ste túto nehnuteľnosť užívali bez právneho dôvodu, lebo hej, za prvé by sa mohlo jednať aj o akože užívanie cudzej veci a žiadame teda náhradu škody primerané vo výške toho nájmu miestia čase obvyklom. To je vlastne náhrada za užívanie za to obdobie, keď ho užívali bez právneho dôvodu. A zároveň, že žiadate, aby to odstranili. A pokiaľ to chcú ďalej, urobíme riadnu nájomnú zmluvu, kde to budú už presne definované práva, povinnosti, všetko. Takto sa to robilo, aj teda pri pozemku pána Kisku, kedy vlastne za 1800, za 56 tisíc korún vtedajších takýto pozemok pod Tatrami. No, tak. Veď už len tam ťa musela, nie že ťa udeli do hlavy, kon ťa musel kopnúť do hlavy, že tu asi bude nejaký problém. No tak aj tu je nejaký problém a tu je zase ten problém zneužívanie a v podstate starí ľudia sú osoby chránené, ako osobitne chránené, hej? Takže ja neviem, toto už by aj hraničilo pomaly, ja neviem, aj s porušovaním tohto ustanovenia, lebo to je naozaj ako neuveriteľné, že niekto len tak zabere niečo. No, hovorím, ale čo sa týka toho súdneho sporu, tí, čo akože to vydržali, akože, tak treba vyťahnuť listy vlastníctva. Na tých listoch vlastníctva musí byť na tých pozemkoch, čo pôvodne patrili tej babke, musí byť jasne daný titul nadobudnutia tých terajších akože aksu LVčka. Ak oni len tvrdia, že to vydržali, no tak to je nič, hej. Tak ja vyťahnem si pozemkové mapy, staré LVčka, možno Ečkové LVčka, hej. Ak neboli napríklad, to je to, čo som minule hovorila, že ono mnoho tých pozemkov sa z pozemkovej mapy preklopilo do katastra ako Ečkové parcely. Čiže parcely neprávne, ktoré nie sú presne zidentifikované v teréne, výmerou, kultúrou a tak ďalej. Čiže tam môžu byť rôzne nezrovnalosti. To sú tie Ečkové parcely. Takže vždy sa to väčšinou riešilo v rámci nejakej zmluvy
alebo o prevode nejakom, to môže byť darovanie, prevod, alebo súdne rozhodnutie, blabla, roeb, alebo dedické konanie, hej, keď sa tie pozemky nejakým spôsobom vyriešili. Čiže jednoznačne treba ísť na kataster a žiadne dohadujem sa, pýtam sa. Dám si, zistím si čísla parciel, veď z roepu sa dá, z katastrálneho portáru si viete vytiahnuť podľa čísel parciel, urobiť zostavy, tam máte, tam nemusíte ísť ani na kataster, to si vytiahnete z internetu, tam máte vlastníkov, máte tam titul nadobudnutia a už viem, kto čo akože mal nadobudnúť. No a pokiaľ si tam písali vydržania, no tak si treba dať žiadosť na katastrálny tento úrad, aby vám z archívu zaslal kopie tých titulov, tých zmluv vzhľadom pre potreby súdneho konania. A budeme vedieť, ako to kto vydržal. Či to vydržal v rámci ako formou notárskej zápisnice podľa toho paragrafu 63 alebo podľa paragrafu 11 v rámci správneho konania. To je to, čo som minule čítala, že to mohol aj ten okresný úrad umožniť to vydržanie za splnenia určitých podmienok. Len ja vravím, to bolo také Eldorado zhruba do toho roku 2000, tak, jak sme to hovorili minule, že naozaj tam sa strašne poprepisovali pozemky a ak to chcete zmeniť, tak je možná len určovacia žaloba v tom, že tam je naliehavý, tam pri určovacej žalobe treba vždy preukázať naliehavý právny záujem a ten je v tom, že je rozpor medzi zápisom v katastri a tým, komu ten pozemok v skutočnosti patril a má patriť. Takže tam akože nemáte ako inak sa domôcť svojho práva. Lebo keby sa dala urobiť žaloba na nejaké plnenie, hej, že my máme nejaký doklad o tom, že je to naše a oni to neoprávnene neviem čo užívajú, tak môže byť žaloba na vydanie veci a tak ďalej. Ale vy takýto problém neviete riešiť žalobou na plnenie, vy ho viete riešiť len určovacou žalobou, aby súd určil, kto je vlastník. A na základe tých dokladov, ktoré vieme získať, vravím, jedine z toho katastra plus staré listiny, hej, a z archívu katastra tie zmluvy, ak tam boli rozhodnutia o vydržaní, ale ja neviem, aké mohli. Mne z toho vychádzajú len tie notárske zápisnice. A to je presne to isté, čo sme tu riešili minule s kráľom Tatier. Áno. Áno. Takže ja by som na to išla takto, ja len nerozumiem tej ombudsmanke teda osobne. Ale hovorím, treba skúsiť aj formou, treba tie papiere zhrnúť a ísť formou novoobjaveného dedičstva. Lebo ako náhle máte prejednané dedičstvo, tak rozhodnutie dedičské po potvrdení tým uznesením súdu ide na kataster. Hej? A tam sa už založí LVčko s titulom D. Čiže ak sme zodpovedali všetko, čo malo byť zodpovedané, tak sme radi, ak nie, tak vlastne naša poslucháčka hovorí, že je v robote, ale keď sa bude dať zavolať, tak zavolá. Telefónna linka zatiaľ nemá, ale príde aj na to. My si dáme krátku hudobnú prestávku, pretože máme tu ďalšie veci. Dokonca, ak sa nám podarí, aj hosť na životu bude, ktorý má tiež problémy podobného typu a porozpráva nám o nich. No a medzi tým ti spravím radosť, hej. A zahrám ti teda vianočné, aby si bola rada, aby si nepovedala, že som tu na teba zlý. A aby som si nepovedala, že som zlý, tak ti pustím takéto pekné pesničky, no. Prečo nie? Však. Počúvaj. S čapicami ťa láme, má nič. Zahral som ti na tvoju nôtu, Katarína. Pripomínam, Katarína B. alebo Katarína Burdiová vo vysielaní dnes v dopoludni na Infovojne s pravidelne nepravidelnou reláciou. Nepočuješ? No tak si tam pridaj, keď nepočuješ. S pravidelne nepravidelnou reláciou, kde sa snažíme poradiť našim poslucháčom, čo sa týka právnych problémov a ďalších vecí. Mám tu ďalší jeden. Jeden sme už prebrali, ktorý prišiel včera mailom, ale poslucháčka Martina píše: Dobrý deň, prosím vás, pri delení majetku po starej mame sme zistili, že bola vlastničkou len jednej osminy pozemku, nachádzajúceho sa v extraviláne obce, nie, 7 osmin pozemku. A vlastníkom jednej osminy je ako nezistený vlastník uvedená teta starej mamy, ktorá zomrela už asi pred 40 rokmi. A túto jej časť spravuje Slovenský pozemkový fond. Bolo by možné túto osminu vydržať, alebo je možné ju nejako získať a v tom prípade ako by sme mali postupovať, lebo podľa notára, u ktorého prebiehalo dedičské konanie, to vydržanie, možné nie je a máme to nechať tak. Ďakujem za odpoveď a prajem pekný deň. Aby som to zhrnul, 7 osmin pozemku
majú. 1/8 je nezistený vlastník, ale spravuje to pozemkový fond, ale chceli by to samozrejme dať dokopy, ako majú postupovať, lebo dedické konanie, podľa dedického konania to možné nebolo. Tak neviem. No, dá sa. Ja to tu aj mám. Takže, môžem už ma počuť? Už ťa počuť. Dobre. Ty si teba aj bez mikrofónu niekedy, ale... Ma nehnevaj. No, rozhodnutie správneho orgánu. Takže, v podstate na to rozhodnutie správneho orgánu by sa dalo, a ja som tu mala aj niekde sekundu, tuto hneď, lebo ja som si toto pozerala niekde, ale musím si to nájsť, lebo z hlavy to nemám. Že... Takže vlastne to vydržanie v podstate aj voči pozemkovému fondu by fungovalo, ale Slovenský pozemkový fond v zmysle paragrafu 63 bod 3 notárskeho poriadku je príslušnou právnickou osobou pre vydanie vyjadrenia k osvedčeniu o vydržaní formou notárskej zápisnice. Čiže on by sa musel vyjadriť, ten Slovenský pozemkový fond, v zmysle toho, že to vydržanie, ako, že s tým súhlasí, to niečo jak tým vlastníkom. Mm-hmm. Rozumieš? Takže tu je, že... No a počúvajme. Slovenský pozemkový fond je príslušný na vydanie vyjadrenia, ak predmetom vydržania sú nehnuteľnosti v správe SPF podľa ustanovenia paragrafu 1, 17 a 22. To je zákon o úprave vlastníckych vzťahov k pôde a k inému poľnohospodárskemu majetku, lebo ja neviem, aké pozemky sú to, hej. Mm-hmm. Potom, podľa paragrafu 34 odstavec 3, prvá veta zákon 330 z roku 91, to je zase o tých pozemkových úpravách a usporiadaní pozemkového vlastníctva, obvodných pozemkových úradoch a pozemkovom fonde. Čiže to sú tituly, ako prešli tie pozemky na pozemkový fond. Toto treba zistiť podľa akého zákona. A potom k tomuto, to sú v správe, hej, to sú pozemky v správe Slovenského pozemkového fondu a potom sú pozemky v nakladaní Slovenským pozemkovým fondom. A v týchto prípadoch dáva vyjadrenie k osvedčeniu vyhlásenia o vydržaní formou notárskej zápisnice, vydáva tento právny odbor Slovenského pozemkového fondu referát vydržania vlastníckeho práva. Vyjadrenie podpíše riaditeľ tohto právneho odboru. A toto vyjadrenie sa vydáva na základe žiadosti o vydanie vyjadrenia podľa paragrafu 63 písmeno a bod 3 notárskeho poriadku, čiže normálnu žiadosť o vyjadrenie dáme. Dokladov vlastne k žiadosti. To sú tie doklady, čo sme hovorili aj minule, že teda preukazuje sa to, teda, aby som, môžem podrobnejšie teda povedať, čiže tá žiadosť musí obsahovať základné údaje o osobe žiadateľa, čiže meno fyzické osoby, titul, rodné meno, dátum narodenia, keď píšete kúpnu zmluvu, kontakt, telefonický, e-mailový, o právnické osobe, to vás asi nebude zaujímať, označenie osoby, čiže toho právneho predchodcu, po ktorom sa vlastnícke právo alebo právo zodpovedajúce vecnému bremenu osvedčuje jej základnými údajmi toho pôvodného majiteľa, čiže zase meno, rodné meno, dátum narodenia, dátum úmrtia, príbuzenský vzťah a podobne. Hej, to je v tej žiadosti o vyjadrenie. Identifikáciu tej nehnuteľnosti, čiže tú nehnuteľnosť, o ktorú, čiže v tomto prípade tú 1/8, buď to bude podľa pozemkovej knihy, alebo list vlastníctva, katastrálne územie, číslo parcely, výmera, druh a spoluvlastnícky podiel 1/8. A teraz ďalej. A tie právne skutočnosti a dôkazy a doklady a iné súvisiace listiny, o ktoré ten žiadateľ opiera svoje tvrdenie o vydržaní alebo práva k nehnuteľnosti alebo práva. Čiže oni tam budú hovoriť, že boli vlastníci tohto a zistili a užívali to ako celok a zistili, že 1/8 má v správe alebo v nakladaní Slovenský poľnohospodársky fond a oni budú preukazovať, že pôvodne boli vlastníkmi celého alebo tí starí rodičia alebo ten pôvodný vlastník to užíval ako svoje, to je to, čo som minule hovorila, v dobrej viere a pri zvážení tých normálnych skutočností bol v dobrej viere, hej, že oni mali tie staré listiny, nie jak král Tatier, hej, že nemal nič.
Ale oni teda preukazujú z tej histórie, že nadobudli to starí rodičia, alebo prastarí rodičia, alebo teda nejaký ten právny predchodca. Čiže a to by mohli byť kúpna zmluva, zámenná, darovacia, iná listina, mohol by to byť pôvodný geometrický plán, stará pozemková mapa, katastrálka, čiže kde boli povedzme zakreslený pôvodný dom s dvorom a čo ja viem, takéto veci. Potom tam musí byť uvedený začiatok plynutia lehoty na to vydržanie, čiže odkedy vlastne dobromyselne ten žiadateľ to užíva. Či to môže byť nielen 10 rokov, to už môže byť aj 30 rokov, hej, lebo aj započítava sa aj doba právneho predchodcu, že starí rodičia to užívali, ja neviem, teraz som si vymyslela od roku 45. A oni boli stále v tom, že je to ich, hej, však oni vlastne celý ten pozemok, len teraz sa zistilo, že v podstate vlastne len 7 osmina, 1 osmina nejakým čudným spôsobom prešla na fond. Hej. Čiže začiatok a potom už len normálne dátum, podpis a hotovo. A v prípade, že vás niekto zastupuje, treba tam dať úradne overenú plnú moc. A toto dáte na Slovenský pôvodný fond, vravím právne to oddelenie a oni by sa mali vyjadriť k zápisnici o vydržaní tou formou notárskej zápisnice podľa toho paragrafu 63. Čiže toto treba dať. A ja by som tam šla osobne, porozprávala sa, ukázala a podala do podateľne. Tak, dúfam, že to bolo zodpovedané. Mám tu neodbytného poslucháča, napriek tomu, že som ešte nepovedal, že telefón je teda funkčný, tak ale telefonuje, tak prečo nie? Klas, môžete otázky aj telefónom na čísle 095 066 11 16. Daj si tie čierne, možno ti budú lepšie fungovať. Nepočujem. Daj si tie čierne. Tie sú inak určené tebe, takže raz, dva, tri, počujem. No, počujem. Vidíš, a počujeme už aj poslucháča. Dobré ráno, komu? Dobrý deň, tu je Stanislava, čo som písala ten list včera. Áno. Takže podarilo sa mi počúvať a rada by som sa vyjadrila konkrétnejšie k tomu prípadu. Mhm. Ďakujem veľmi pekne pani doktorke Kataríne. A... Máte tam spätnú väzbu, tak... Treba si vypnúť to rádio, lebo to je o 12 sekúnd opozdené, takže vás to bude míliť. Treba si to vypnúť. Musím to chvíľočku, poprosím, aby som to vypla, len som pri počítači a mám tu otvorený aj kataster, aj teda mapu obce. No. A ide o to, čo sa týka tej záhrady, áno, tá záhrada vlastne ako keby nebola po v dedeckom konaní po mojej starej mame, ako keby bola zabudnutá. A my sme potom naozaj žiadali, a pretože sa ukázalo a aj obec nás na to upozornila a ja som to tiež našla v katastri, že sú ešte niektoré pozemky po mojej starej mame, ktoré neboli vysporiadané. A preto sme oslovili právnika priamo z obce, pána doktora Chovanca, myslím, že sa volá, o prejednanie tých novoobjavených majetkov, tak ako ste hovorili. Áno, no, tom... on sa toho ujal, ale vysporiadal nám to tak, ako sme absolútne neočakávali. A v notárskej zápisnici hneď prvý zápis je o tejto záhrade, kde údajne nám patrí len 8 15 a pritom dodnes deň je táto záhrada nami oplotená, celá plocha, ale na katastri a na mape vidím, že polovica, celá pozdĺžná polovica tej záhrady už patrí susedom, čo bývajú na konci záhrady. Musím vás prerušiť, aby sme sa vrátili späť. Susedia, ešte raz, vy sa pozrite na tom LVčku, kde je tá záhrada, odkedy to patrí susedom. Tam máte titul nadobudnutia v tej časti BLA, majetková podstata, a v poznámkach máte napísané buď Včko, alebo Dčko, alebo čo ja viem, alebo Rko. Titul nadobudnutia, majú to, je to na dvoch, oni sú pravdepodobne súrodenci. To sú spoluvlastníci. Každý má polovicu. No, a jeden má titul nadobudnutia, rozhodnutie OBPU z 2012. No, neviem, čo to je. A druhá má kúpnou zmluvou z roku 2014. No, tak si... Od koho to má túto kúpnu zmluvu? No, a to je to, čo som vám hovorila, že vy si musíte ísť do archívu katastra, vyžiadať túto kúpnu zmluvu,
normálne písomnou žiadosťou a takisto aj to rozhodnutie, lebo to bude nejaký obvodný úrad by to mal byť, hej? Niečo také, to je nejaké správne rozhodnutie. A treba, lebo to je čerstvé, hej? Takže jednoducho, akým spôsobom to nadobudli a na základe čoho. A druhá vec, vy musíte mať predsa niekde, bravím, musíme sa vrátiť späť do tých dokladov, že kto bol vlastne vlastník predtým, hej? Presne. Áno. Čiže vy musíte mať buď staré LVčko, alebo musíte mať tú zmluvu, pôvodnú, ako to rodičia alebo staré rodičia nadobudli, alebo vložky pozemkové. Aj to sa dá na základe písomnej žiadosti normálne vyťahnuť z archívu. Hej? A inak ja neviem, či ste podpísali to dedické, ale tam samozrejme ste to vôbec nemuseli uzavrieť. Akože on vysporiadal, jak pán doktor vysporiadal. Však keď to nesedí s tým, čo si myslím, tak to nepodpíšem, tú zápisnicu o dedickom konaní. Hej? A neskončíme no, ja to, vám, kým to... Ja vám poviem ten podvod, ktorý urobil na nás. Pretože on tú notárskú zápisnicu dal vypísať alebo spísať doktorovi Kupkovi do Turzovky a poslal nás tam ju prebrať. Počkajte, celé zle, ešte raz. Notárska zápisnica nie je možné hociaký notár. Notár, ktorý prejednáva dedičstvo toho, ten má, to sú určené obce a v podstate súd prideluje tie notárske dedičské konania, to je na to kľúč, to on nemôže hoci komu dať. To neexistuje, to je no, blúd. Znaky súťaž to asi existuje. To nemôže to existovať a potom je to titul na to, aby sa dala tá určovacia žaloba. Ale bez tých listín pôvodných, lebo my musíme zistiť, ako a od koho získali henty tí susedia tie pozemky. A to zistíte len tak, že získate tie listiny, ktoré sú v archíve a dáte tam, že pre potreby. A ešte, ak vám môžem ja doporučiť, tak si nájdite geodéta. Geodét sa dostane do archívu. Hej? Mm-hmm. A on si to vie aspoň pozrieť. Ako bežne, dá sa to takto, lebo geodéti sa musia dostať. A aspoň by zameral a ten geodét vám ešte viac pomôže ako právnik, pretože ten geodét jednak tie hranice pozemkov, on si vie prekrývať z Kokešu, to je taký program pre geodétov, pôvodné mapy s súčasným právnym stavom v mapách, takže ja osobne by som išla za geodétom, ale nejakým takým, čo tam není v obci sprofanovaný, niekde proste, komu veríte, a vysvetliť mu toto, a on sa vie dostať aj do tých archívov, vie sa dostať do starých map a tak ďalej. Tam treba naozaj vy by ste si mali dať zidentifikovať tie pozemky, lebo by bez tých právnych identifikácií a bez tých pôvodných dokladov teraz nepreukážete nič, lebo nemáte nič v ruke. A pokiaľ by notár porušil ten zákon, alebo teda, že by vás bol, tak by znovu môžete dať žiadosť o prejednanie toho dedičstva, pretože ak tam bol porušený zákon, tak porušením zákona jednoducho nemôže byť žiadna listina platná. Ako to sú základné ustanovenia občianskeho zákona a tak ďalej. Čiže moja rada je, že geodét zistiť všetky, identifikovať všetky parcely, získať všetky staré pozemkové vložky. K vložkám existujú, volá sa to tie identifikácie parcier, kedysi. Tam bolo napísané v tej identifikácii ešte napríklad pôvodné pozemnoknižné parcely s pozemnoknižnou vložkou s prehodením do geodézie, akú to má výmeru teraz, akú to má kultúru teraz a kto to užíva alebo užíval. To je tá identifikácia parcie. A na základe týchto dokladov vy viete potom ísť ďalej. Lenže bez tých dokladov sa nepohnete. Áno. No totiž ja vám ešte chcem povedať tú prax, ktorá tam funguje v tejto oblasti, že my sme jednak, my keď sme preberali tú notársku zápisnicu v Turzovke, áno, čiže pán doktor ani nebol v stave nám ju odovzdať osobne. Ja som ju nechcela podpísať a hneď ten prvý bod tej zápisnice je práve táto záhrada, kde nám bolo pridelených 8-15, a ja som to napadla, že s týmto nesúhlasím. Je o tom nejaký zápis? Nie, lebo on nám to ten notár v Turzovke dal, že to musíme podpísať, a to sa nám nepáči, takže sa máme
obrátiť na súd. Ale to ešte raz, na súd nie. Vy sa obrátite vždy na toho, kto to potentoval. Vy ste mal povedať, vážený pán doktor, my tu máme dedické jednanie, on je povinný z toho jednania robiť zápisnicu. Hej? Čiže no, on takto, nemôže to bol, len blá, ako... blá, ako, a on nám povie, ano. Že choďte na súd. Dobre, tak pán doktor, napíšte naše námietky, že takto je to zle, takto s tým nesúhlasíme a že, a čo ste povedal? Lebo vy keď nemáte, vidíte, toto je to, že ľudia chudáci sú... No my sme nevedeli, viete, my sme neni právne tak zbehlé. Ja ale ešte raz, len jednu vec sa naučte. Keď s niečím raz nesúhlasíte, teraz hovorím všetkým, žiadajte od toho úradu, žiadajte od toho úradníka, od toho orgánu, áno, dobre, chcem vaše stanovisko a chcem zapísané moje stanovisko písomne. Aj keď nesúhlasíte s tým, ale máte doklad, že ste to namietali. Tak to on povie, že to podpísali, však aký prožek, s tým súhlasili. Už lehoty ubehli, aký máme problém. No tak taký. On nás postavil pred hodcovú vec, no, že to musíme. Tak robí. No nič nemusíte. Musíme len zomrieť, ale aj to už dneska možno neplatí. A platiť dane. Áno. A to už tiež neplatí. Ale... Už ani inak boli dane. Sme aj na katastri v Tisuckom Novom meste, vedúca katastra. Ešte raz, vy nemáte, ešte raz, počúvajte ma, vy ma nepočúvate, počúvajte ma. Vy sa s nimi nerozprávajte. Vy to podajte do podateľne písomne, ukážte jej, že je to podané a potom sa s ňou rozprávajte. Pretože blá, viete to, ako to chcete preukazovať? Vy sa s ňou normálne rozprávajte. Máme právny problém. Naozaj sme prišli o pozemky. Takže ja žiadam kataster z titulu toho, že chcem, buď, keď nedôjde k dohode, bude bežať súdne konanie a tak ďalej, aby kataster nebol potom nejakým spôsobom do toho zapletený, tak idem sa skúsiť dohodnúť, čo potrebujeme, ako potrebujeme, ale toto potrebujeme. Ale vy sa... Ja neviem, prečo ľudia sa stále len rozprávajú. Veď vy, keď máte požiadavku, volá sa to žiadosť. Vy ju tam musíte dať a potom, keď je to podané, bežíme podľa zákona o správnom konaní, tak vy môžete ísť v rámci toho konania za dotyčným úradníkom, nadriadeným. No a tak prečo nekonáme? Máme tu lehotu 30 dní v zmysle správneho, hej? Ale viete, lebo potom sa vám nedá pomôcť, lebo oni majú všetky papiere, že vy ste s tým súhlasili. Tak čo chcete potom? Viete, takže... No, chcela vedieť, či to má ešte nejaké riešenie. Všetko má riešenie vždy, ale musíte si získať tie doklady. Ale vy sa s nimi nerozprávajte. To, čo sa dá vytlačiť z počítača, z kataster portálu, si vytlačte. Použijete to ako podklad na tú žiadosť. Použijete staré doklady, čo máte a normálne dáte žiadosť o z archívu tieto tituly, akým spôsobom boli vaše pozemky prevedené na tretie osoby a preto žiadate tieto tituly pre potreby súdneho konania. Hotovo. Mm. A čakáme, čo nám kataster odpovie, lebo on musí už písomne odpovedať. To, že vám ona povie pri dverách, no vieš moja, tak čo mám robiť a neviem, no toto vám nepomôže. No ona mi to ani nepovedala, tam tá stará teta prišla, vyplakala sa, všetko jej porozprávala a vedúca katastra nám povedala, nech si ju zoberieme preč. No tak a toto čo je za jednanie? Robí. A ešte by som to do tej žiadosti to je dala. Jednanie, no takže keď vám môžem doporučiť, tak do tej žiadosti, čo budete teraz písať, napíšte, že na základe osobného jednania na katastri ani tou, kde sme celú právnu situáciu aj s pôvodnou majiteľkou, pani presne v tom veku a bolo miesto toho, aby sme došli a bol urobený buď úradný záznam, alebo nám bolo teda nejakým spôsobom z katastra doručené doklady, ktoré kataster nám ako pôvodným vlastníkom mal. Nebolo, dokonca nám bolo povedané, že túto pani si máme odviesť, dala by som to do úvodzoviek, nech to tam je. Takže teraz na základe toho žiadame o zaslanie tých listín. A tie listiny tam nájdete presne v tých LVčkách, čo si teraz vytiahnete z toho kaporu. Áno. Hotovo. A keď sa kataster ozve, potom sa dá konať ďalej. Keď sa neozve, tak máme zase doklad, že porušil zákon, pretože je povinný. A nadriadený je okresný úrad. Alebo treba ísť na prokuratúru a volá sa to podanie protestu prokurátora, čiže podnet na podanie protestu, hotovo. Proti rozhodnutiu a keď kataster nerozhoduje rozhodnutím, tak upozornenie.
dozorujúceho prokurátora v občianskoprávnych veciach a už nech ma nerozčulujú. No, v každom prípade, ak chcete ísť do toho boja, určite, určite aj s nejakým právnikom, ktorý by vám vedel povedať. Ale určite priamo... nie z obce taký, čo je z obce. No áno, to už z obce a blízkeho okolia určite nie, lebo neveríme tam už nikomu. A možno by som potrebovala ešte poradiť, že či neviete nám poradiť, lebo no, niekoho. Ja z týchto koncov nepoznám, ale existuje na onom zoznam advokátov, takže treba si pozrieť. Ja z týchto koncov kolegov, to už viete, to už no, sú roky. No, tak ja som, my bývame v Bratislave, myslíte, že by sme mohli použiť aj ja Bratislavu? Tak pre vás je to nevýhodné, ak bude behať po tých katastroch. Ja by som si brala, akože, viem vám poradiť geodeta na toto. Mm-hmm. Tak, dobre, ja však vám, ja som poslala mailovú áno, adresu. Ja vám napíšem, ja ako výborného geodeta, ktorý naozaj, keď robí, tak robí, to vám viem poradiť. A na základe dobre. Týchto dokladov, ako ten geodet je podľa mňa prvý krok, lebo inak nemáte šancu. Ja vám pošlem kontakt a dohodnite sa, ako tam sú není zle investované peniaze do toho geodeta, keď už teda len bez toho sa nepohneme, dobre. Takže tak. Dobre? Áno, ja vlastne pomohli ste mi už tým, že ste ma uistili, že má zmysel do toho ísť, lebo nás všetci odradzali. Aj je hovorím, to boj, na ten... no. Ale my zistíte, aj... či bude úspešný až vtedy, keď budete mať niečo v ruke. Lebo jasné, je to obrovská robota, to vám hovorím. Takže áno, je, lenže teraz nemáte v ruke nič. Tak jasné, že no, to sa vykašlite na to, to je nič. Ale vy, kým neviete, o čo bojujete, tak ťažko o tom to hodnotiť. Čiže navrhujem tento krok, čo som vám povedala, a potom sa rozhodnite. Aspoň budete vedieť, možno sa zistia ešte úplne iné pozemky. Ale začneme tým geodetom. Dobre. Dobre, tak ďakujem vám veľmi pekne. Je to ešte strašne veľa informácií, musím si to ešte vypočuť ešte raz. Dobre. Chcela si to vrnúť. Ďakujem vám veľmi Máte pekne. Máte sa, držte sa, príjemné sviatky. Aj vám všetko dobre, veľa zdravia. Aj Adrianovi. Ďakujem pekne, pekný deň vám želám. Tak aj toto je dôkaz, že keď môžeme, pomôžeme aspoň tou radou. No. Myslím si, že v tomto spore sa našli viacerí poslucháči, ktorí majú takéto problémy po dedických konaní a tak ďalej, že teda také hlavné posolstvo z toho, čo si povedala, je, že nikdy nedržať hubu, nenechať sa presvedčiť. Vždy o všetkom treba mať papier, ktorý potom takto ukážete. Ale tak. Aha, tu je toto. Nenechať sa odbiť nejakými slovami a zoberte si ju, alebo neviem čo je vrchol. No tak to je absolútny vrchol. Čo je vrchol, ale v každom prípade za to svoje bojovať a vždy mať papier, bumážku so štempelom a ukázať. A áno, ale takto to je. Nič nemusíte. To, kde je napísané, že musím podpísať, to som to akože, kde sme? Čo sme? Akože otrokárstvo? Áno, asi tak. No 0950 66 11 16, ak teda máte otázky na Katarínu a potrebujete právne poradiť, tak tam môžete samozrejme urobiť. My budeme veľmi radi, ale žiaľ, naživo nebudeme mať hostia, lebo túto suseda nestíha, má veľa práce, ale v podstate len zopakujem, že rieši, to sme riešili naposledy, že vedľa je pozemku, má výraz bytovka, s čím nesúhlasí nie len ona, ale aj ďalší občania na ulici a zvažuje aj založenie občianskeho združenia, ktoré sa bude venovať práve takýmto stavbám, ktoré ľuďom nevyhovujú. Takže si poďme povedať, že ako teda postupovať pri založení občianskeho združenia, ktoré potom následne môže na základe počtu členov a tak ďalej môže vstupovať do rôznych konaní. Ono Hej. môže hociako vstupovať, nie len na základe počtu. Hej, čiže ale to si povieme, áno. samozrejme, ale najprv si povedzme teda, áno. ak sme sa rozhodli spraviť si občianske združenie, čo k tomu potrebujeme a či je to ťažké? No, nie je to ťažké. Podľa mňa to je jedna z najjednoduchších fóriem, ako vytvoriť nejaký subjekt. A dokonca by som povedala, že môžem tak v krátkosti zhrnúť také výhody, prečo to občianske združenie je celkom dobrou formou, kde občania sú krytí nejakým väčším subjektom, ktorý nie som len ja a moja mama, hej. Ale už to má nejaký taký akože štábna kultúra, alebo ako to nám povedať. No, takže v podstate prvou výhodou je taký veľmi jednoduchý vznik tohto združenia.
A to je preto, že na výkon teda vlastne tohto práva občanov nie je potrebné povolenie štátneho orgánu. Čiže tu štátny orgán nerozhoduje rozhodnutím. Celé to funguje tak, že občania sa stretnú, hej, a rozhodnú sa, že si chcú vytvoriť nejaké združenie svoje, hej. No, práva a povinnosti takéhoto člena združenia upravujú ich stanovy, ktoré sú v podstate základom vzniku takéhoto združenia. Čiže občania sa dohodnú, minimálne musia byť traja. Minimálne, a z toho jeden musí byť starší ako 18 rokov. Hej? Čiže v podstate aj deti si môžu vytvoriť, ale jedno dospelé dieťa tam musí byť. Mm-hmm. Hej? Mm-hmm. No. A teraz títo traja sa môžu volať na začiatok, aj sa budú volať prípravný výbor. Hej? A ten vlastne dáva návrh na ministerstvo vnútra, kde samozrejme musia mať vypracované stanovy a tieto stanovy sa dvojmo dajú na toto ministerstvo vnútra. Tieto stanovy musia samozrejme obsahovať názov združenia, čiže ako sa chceme volať, jeho sídlo, cieľ jeho činnosti, ktorý samozrejme nesmie byť, to môžem tu vymenovať, ale toto není ten prípad, ako aby sme sa... Ale tak pre poslucháčov, ktorí by tiež zvažovali založenie občianskeho združenia. No, nemalo tiež by to byť niečo ako politická strana. Mm-hmm. Inak je to tu zaujímavé, aké takto, čo to tu, že nie sú dovolené združenia, napríklad, a teraz mňa také vtipné veci napadli, ale neviem, no. Takže... ktorých cieľom je, a teraz akože popierať, obmedzovať osobné, politické alebo iné práva občanov pre ich národnosť, pohlavie, rasu, pôvod, politické alebo iné zmýšľanie. No ale veď to nám furt robia. Ale počo, to sú neziskové organizácie. No ale to sú občianske združenia. Áno, v podstate. Ale oni sa nazývajú neziskov... neziskovky. No, no ale, ale oni majú aj všelijaké združenia, hej? Tak ale toto robia. Dobre, no. A teraz, ale teraz ďalej napríklad roznecovať nenávisť a neznášanlivosť. Hej, aj toto nám robia mnohí takíto združení. Tak ja neviem. Dobre, takže toto by nemali robiť tí občania. Hej. No a teraz ďalej. Cieľ činnosti tohto združenia by tam mal byť nejaký, samozrejme. To je to, na čo sme sa... Ale ten cieľ môžete stanoviť aj tak širšie, aj do bodov, proste, že, čo viem, športové, zastupovanie občanov, treba z tých, ja neviem, presne, keď občania nesúhlasia s nejakým územným plánom, s nejakou... proste tá komunita si chce riešiť obec nejakým spôsobom. No tak je na toto vytvorené občanmi takéto združenie. Teraz v podstate musia tam byť orgány združenia a spôsob ich ustanovovania a určenie tých orgánov a funkcionárov oprávnených konať v mene združenia. Hej, toto je vlastne to zastupovanie. Ďalej budú tam, pokiaľ bude mať toto združenie nejaké organizačné jednotky, ak budú zriadené, tak takisto tam musia byť spojené, ak to bude zase v ich mene konať. No a potom ešte nejaké zásady hospodárenia by tam mali byť. To je to, čo majú obsahovať tie stanovy. No a pokiaľ stanovy neurčia niečo iné, tak v mene združenia až do vytvorenia tých orgánov, ktoré máte uvedené v tých stanovách, bude konať prípravný výbor. Hej? No a samozrejme, že ten názov nemôžete dať úplne hociaky, ale musí sa líšiť od názvu právnickej osoby, ktorá už vyvíja činnosť akože na našom území, hej, aby tam nedošlo k zámenu. No a takáto žiadosť na registráciu, kde sa priložia tie dvoje stanovy, ide na ministerstvo vnútra. No a tam... v podstate, pokiaľ by tento návrh nemal náležitosti, to znamená, že ja viem, by ste mali stanovy, kde by neboli tie orgány, alebo nesplňalo by to tieto zákonné podmienky, tak do najneskôr do 5 dní od doručenia návrhu upozorní toto ministerstvo vnútra, že teda pokiaľ nebudú tieto vady odstránené, konanie sa ani nezačne o registrácii. No a konanie o registrácii sa začne, keď ministerstvu došiel návrh, ktorý nemá vady, hej? Od dne začatia ministerstvo bezokladne upovedomí splnomocnenca prípravného výboru. Čiže vlastne to je také v rámci ako keby správneho konania, ale vravím, nerozhoduje rozhodnutím, ale rozhoduje vlastne, ako rozhoduje, no zaregistruje to združenie tým, že tie stanovy
akože na tie stanovy vyznačí tú registráciu a vyznačí deň registrácie na tých jedných stanovách. Jedni ostávajú na ministerstve, jedni si teda prevezme združenie. Čiže tým pádom je to občianske združenie zaregistrované. No a ešte lehota, že pokiaľ ministerstvo nezistí dôvod na odmietnutie registrácie, tak do 7 dní po registrácii oznámi to Federálnemu štatistickému úradu, čiže názov a sídlo. No, takže v podstate je to jednoduché. No, pokiaľ by už po registrácii chceli si členovia zmeniť stanovy, no tak si urobia doplnok, ja neviem, 1, 2, 3 stanov v písomnej forme, to oznámia zase ministerstvo a do 15 dní od schválenia sa tých stanov sa pripojí do vyhotovenia tej zmeny a zase sa to len založí do tej registrácie na ministerstvo. Hej? Takže potom už môžu fungovať. Ako? Není problém. No, ale ešte by som možno, že k tomu, že keby náhodou to ministerstvo odmietlo by teda tú registráciu, tak toto rozhodnutie o odmietnutí, lebo to už bude rozhodnutie, doručí splnomocnencovi tomu prípravného výboru a proti tomuto rozhodnutiu je možné dať, nemožno podať rozklad. Ale ak splnomocnencovi prípravného výboru nebolo do 40 dní od začiatia konania doručené rozhodnutie o odmietnutí tejto registrácie, tak združenie vznikne dňom nasledujúcim po uplynutí tejto lehoty. A tento deň je potom dňom registrácie. Čiže pokiaľ nebude vyzvaný na prevzatie zaregistrovaných stanov a čas beží, prešlo 40 dní, odmietnutie neprišlo, no tak posledný deň tej lehoty teda je dňom registrácie, aj keď akože ich nevyzvali na prevzatie tých stanov zaregistrovaných. No a v podstate to je práve preto je to také jednoduché. No a čo sa týka zániku, tak buď dobrovoľným rozpustením alebo zlúčením s iným združením. Môže tam byť aj pravoplatné rozhodnutie ministerstva o rozpustení, to je to, keď nám to robí zle. A potom pravoplatným rozhodnutím súdu v trestnom konaní, že čo ja viem, si vytvoria združenie na vykrádanie domov, alebo čo ja viem. No, alebo o rozpočtu štátneho. No a v podstate čo ešte k tomu, ešte by som dala k tomu, že združenia napríklad môžu medzi sebou vytvárať aj zmluvy o súčinnosti, čiže na dosiahnutie určitého cieľa. Čiže máme aj tri združenia, napríklad v obci, máme, ja neviem, teraz som si vymyslela, máme občianske združenie Topol, občianske združenie Dub, občianske združenie Jablko a teraz majú spoločný záujem, aby v obci, ja neviem, čo sa udialo alebo neudialo, no tak urobia zmluvu o súčinnosti a spoločne budú konať. Hej? A už budú zastupovať teda tri združenia. Inak takýmto spôsobom v podstate sa vytvárali aj odborové zväzy. Mám tu ďalšie k tomu, čo bolo povedané, reakcie. Dobrý deň k tej pani, čo má nevysporiadanú 1/8 po sestre mami. V praxi sa to robí tak, aby sa vyradil Slovenský pozemkový fond ako správca, pôjdu na matriku, kde majú rodný alebo úmrtný list tejto sestry mami. Vyžiadajú ako príbuzný o vydanie tohto rodného listu, pôjdu na príslušný kataster s originálom tohto rodného listu a požiadajú listom o zapísanie identifikačných údajov k maminej sestre, ktorú spravuje správny fond. Keď to kataster robí a zapíše identifikačné údaje, spraví to do 3 mesiacov, už tam teda nebude známy vlastník, pôjdu si normálne k notárovi urobiť osvedčenie o vydržaní. No, píše len Daneta. Nie som si istá, že ten kataster to len, lebo to by sa dávalo, lebo človek môže požiadať kataster normálne o zápis, ako Z-kom, zápis údajov, buď zmenu údajov, čo adresa sa zmenila, ja neviem, tam sídlo, adresa, ja neviem, tam viem, že sa potom ešte napríklad pri kolaudáciách a čo ja viem, len neviem si predstaviť na základe čoho by zapísali vlastníka, ktorý tam nebol. Iba, že by to bolo, no vždy sa to zapisovalo tým prejednaním dedičstva, že už vlastne sa to preklopilo.
lebo dopísať údaje, iba že by to bolo z pôvodnej nejakej listiny, kde boli obidvaja tí spoluvlastníci a neboli tam zapísaní pôvodne, čiže by to bola oprava údajov ako formálnych, hej? No, ale neviem, či podľa mňa je to dosť individuálne na tom katastri, lebo niekedy vám pošlo potom papier, že prerušujú konanie, kým nedodáte konanie, áno, konanie o ten zápis, lebo to je len Z-ko. A Z-ka sa v podstate vybavujú dosť dlho, to je 90 dní, tuším. Takže asi tak, no ale ako je to dobrý návod, keby to fungovalo, predsa len by to bolo lepšie, len v podstate ide o to vydržanie, no lebo oni chceli tú jednu osminu vydržať a vravím, tam vždy musia byť prehlásenia tých pôvodných vlastníkov, ak sú iní, že súhlasia, a keď sú tí istí, no tak tam by nemal byť problém. No, treba skúsiť, ja som za akákoľvek forma, kde sa človek dopídi svojho práva, je dobrá, no. Píše aj Ivan, že vydržanie ako na bežiacom páse riešim neznámych vlastníkov mojich predkov a prapredkov formou dodatočného dedického konania, no, a zvysoka kašle na správcovský fond. Ten musí konať na základe rozhodnutia súdu a aj koná. A žiadne problémy, píše Ivan. Áno, to je stále, čo hovorím. To je dodatočné prejednanie novoobjaveného dedičstva. To je základ, to je stále dokola. A preto ja hovorím aj týmto občanom, ktorí sú takto... Ale vidíte, ako im to dedické rozhodnutie domotali, pretože ja si neviem predstaviť, ako ja neviem, však robila som s notármi a ten notár naozaj si dáva zasielať s katastrou tie doklady, tak ja nerozumiem, ako sa toto vôbec mohlo stať. Mm. Lebo keď oni donesú notárovi, že toto bolo ich a teraz je tam nejaký iný vlastník a oni mu to nepredali, tak ako môže notár neprejednať to dedičstvo, keď oni vlastne ešte predtým to vlastnili a tomu toto nepredali, tak tam už vzniká jednoznačne nejaký právny rozpor, hej, v tej skutočnosti vlastníctva, teda vo veci toho vlastníctva. No tak, kým by sa to nevyriešilo, tak ťažko prejednať také dedičstvo. Oddychneme si, najmä ty, lebo si mala dosť práce za ostatné desiatky minút. Je len také pohľadenie duše možno, píše Jozef. Katarína, vraj do politiky idú len vyšinutí jedinci. Nemyslím si to, nemáhajte, rozprávate od srdca, určite by som vám prejavil priazeň. Takže aj tuto je možná tvoja kariéra. Zahráme si Babi, dáme si Katku Knechtovú, Simu Martausovú a Kristínu. Kristínu Horehroni, klavírna verzia, ktorá moc sa nehráva, ale ja si myslím, že je veľmi vhodná. No a potom sa vrhneme na ďalšie vaše otázky. Môžete si pripraviť telefon 0950661116. No a samozrejme aj mailová adresa ranozavinac@infovojna.sk. A už by mala pomaly pod nami znieť aj Katarína Knechtová. A môj Bože, prečo nie? Kristína Horehroni, klavírna verzia. Pripomínam, že dnes hosťom štúdiu je Katarína Bek alebo Katarína Burdiová. Ak sme si to zaviekli v úvode do poludnia, že si budeme Katarína B, Judita L. A to samozrejme, také zlaté. Áno, to je také konšpiračné. Mne sa to páči. Dobre, Katarína B. Ďalší problém, ktorý prišiel predčasom mailom, my si ich postupne odkladáme, ja ich preposielam Kataríne, ona si ich odkladá a potom, keď príde vlastne do štúdia Juch, tak tieto problémy vyťahuje. Takže čo to tam máme, Katarína? No, tam sme mali zase s tou poľnohospodárskou pôdou, bože, kam som si to dala. Aha, tu je to. No, to bolo vlastne to, čo kade komu chodia tie zmluvy o nájme na poľnohospodársku pôdu a nevedia ľudia, čo s tým, lebo im to príde a potom im všeličo posielajú a aj keď... No, nevedia, čo s tým. No, tak treba povedať, tento zákon, vlastne to v podstate zákon o najmä poľnohospodárskych pozemkov, poľnohospodárskeho podniku, lesných pozemkov a o zmene niektorých zákonov, ten doplnil ten pôvodný zákon. No ale hlavne ide o tie zmeny a že čo s tým urobiť. Hej. Takže v podstate tá zmena, ktorá je posledná, bola o tom, že sa trošku predefinoval, čo je to vlastne ten poľnohospodársky pozemok na účel tohto zákona a tých prenajmov. Čiže v podstate pozemok na účely tohto zákona je taký pozemok, a teraz toto je to podstatné, ktorý je poľnohospodárskou pôdou, alebo časť tohto pozemku,
pozemok, počúvajte dobre, zastávaný stavbou na poľnohospodárske účely, ktorý bol do 24. júna 1991, ako aj iný pozemok prenechaný na poľnohospodárske účely alebo časť tohto pozemku. Čiže vlastne nemusí to byť len rola, hej? Akože vedená. Toto bola tá novela, že v podstate to tak rozšírili, pokiaľ je to určené na poľnohospodárske účely, tak je to poľnohospodársky pozemok, kuchynsky povedané, hej? Čiže pozemok slúžiaci na poľnohospodárske účely, čiže... Katarína. No, nepočuť, že? Dobre. Na mikrofón musíš. No, ja viem, že ty keď sa rozbehneš, tak potom to ide. Zastavím ťa, budeme pokračovať v tom, ale už mám na linke poslucháča. Dobré ráno, komu? Rekša, haló. Dobrý. Halo, počujeme sa, nech sa páči. Prosím vás pekne, ja by som mal jeden taký špecifický prípad. Prosím by som o radu, ako postupovať pri prevode parcely do svojho, teda ktorá je vydržiavaná do svojho vlastníctva. Totiž po znárodnení stolárskej dielne v roku 1952, kde fungovalo stolárstvo teda v mojom teda rodičovskom dome, po znárodnení dostali to komunálne služby. Samozrejme využívali aj pritom našu záhradu, kde sa skladovalo, sušilo a uskladňovalo drevo. Táto záhrada bola, teda môj otec požiadal vtedajšieho predsedu miestneho národného výboru o poskytnutie nejakej náhrady. Bolo mu vyhovené a dostali sme do užívania parcelu po odsunutí židovskej rodiny do koncentráku, ktorí sa už jednoducho nevrátili. Písomné potvrdenie samozrejme, otec písal samozrejme túto žiadosť, ale nemáme žiadne vyjadrenie v rukách, čo sa týka tohoto pridelenia. Ale bolo poskytnuté táto náhrada. Je to už viac ako 66 rokov. Prosím vás, ako postupovať pri prevode z vydržania do trvalého vlastníctva? No, máte v podstate dve možnosti. Prvá je tá notárska zápisnica, to je to, čo som už tu hovorila. To je ten paragraf 63 notárskeho poriadku, kde zase musíme prejsť všetkým tým, čo som hovorila, to znamená musí sa zadefinovať nejakým spôsobom konkrétny pozemok, ako ste k nemu prišli, k tomu, keďže neexistujú tí pôvodní vlastníci, alebo teda eventuálne sú nežijúci, lebo normálne sa k tomu oni musia vyjadriť, alebo ich právni nástupcovia, že ich není, tak treba to tam uviesť. Potom k tomu by bolo treba v podstate nejaké stanovisko aj tej obce. Ešte rozmýšľam, že či by sa to... takto. A teraz je tam čo na tom vlastne? Ako kto tam je vedený? To je? Je to samozrejme pod našim menom, hej, vedené ako užívateľia, ale je to len ako vydržané. Počkajte, nerozumiem. Ako, čo máte? Aký máte doklad? Lebo teraz som sa stratila. Ja mám síce na liste vlastníctve napísané, že tá parcela je pod mojim menom užívanie, ale ako vydržaná, hej? Veď tak to máte, potom je už vaša. Takto, list vlastníctva, čo je na liste? V položke A je majetková podstata. Tam je napísaná tá parcela, číslo, toto, kultúra, výmera, blabla. Potom je položka B, vlastníci. A tam je čo napísané? No, viete čo, nemám to síce momentálne tu na pred sebou, ja som nevedel, lebo že to bude potrebovať. Lebo ak k tej položke časti B listu vlastníctva ste napísaní vy alebo nejaký váš predok, starý otec, alebo aj ešte starý otec, prastarý otec, tak potom je to v poriadku. Ak to tam je v časti tých poznámok, časti C bude napísaný titul. Ak je tam titul vydržanie, no tak to je v poriadku. Len závisí o tom, čo tam máte napísané, lebo ak ste vy na liste vlastníctva titulom vydržania, tak už máte vlastníctvo. Viete, lebo máte list vlastníctva, číslo, vravím, položka A, bude opísaný pozemok, a B, ak je tam vy, alebo vaša rodina, alebo starý otec, tak je to v poriadku. A tam bude ešte podiel, že jedna jednina, alebo čo tam máte k tej parcele. Lebo môžu tam byť aj viaceré parcely. Ale ak toto tam je, tak je to vaše. Dobre. Tak si to pozrite. Tak vám veľmi pekne,
Hej, áno. A viete si to vravím zase vyťahnuť čerstve teraz z kataster portálu cez internet si vyťahnete pod číslom parcely, alebo si to viete pod listom vlastníctva, ak viete číslo, áno. Tam naťukáte len teda obec, katastrálne územie, tam sa vám zobrazujú kolónky a vyťahnete si zostavu a budete vidieť aktuálny stav, čo tam je. Dobre, dobre, tak vám veľmi pekne ďakujem za radu. Není za čo. Príjemný deň do počutia. A vrátime sa vlastne k tomu problému, ktorý bol načrtnutý. No, teda počkaj, teraz idem prišiel. Na to. Hej, práve si tých to papierov, tu. To vždy, či už príde Judita L. alebo Katarína B., tých papierov, kníh okolo nich je rozložených ako v knižnici. Pretože každý právnik hovorí, nie všetko musím vedieť, niektoré veci si musím aj dohľadať. Čiže dobrý právnik sa nehrá na múdreho, ale prizná, že niektoré veci si musí naštudovať. No veď toto. A stále a nepretržite. Lebo akože tu už ani pravým Archimedov zákon nefunguje, ani tomu Newtonovi by to jablko nepadlo už na hlavu. No, takže teraz ide o to, akým spôsobom vypovedať alebo uzavrieť tie nájomné zmluvy týchto poľnohospodárskych pozemkov. Čiže treba si uvedomiť, že pôvodná právna úprava bola o tom, teda v podstate novelizoval sa ten paragraf 8 tohto zákona, kde sa hovorí, že pozemok sa nájomcovi na poľnohospodárske účely pri prevádzkovaní podniku prenajme najmenej, to sú tie družstva, hej, na 5 rokov. Ak zmluva o nájme pozemku na poľnohospodárske účely je uzavretá na určitý čas, tak maximálne je to 25 rokov. Tá doba určitá, maximálne, potom už aj tak akože by mala skončiť. A teraz vlastne je tu stanovené jednotlivé doby nájmu pre poľnohospodárske účely, keď tie družstvá si prenajímajú alebo takéto poľnohospodárske podniky tie pozemky. Čiže najviac 25 rokov je, ak ide o založenie a obnovu ovocného sadu. Najviac 30 rokov, ak ide o založenie alebo obnovu škôlky pre ovocné dreviny, okrasné dreviny, založenie vinohradu alebo obnovu chmelnice. 15 rokov je, ak je založenie alebo obnova porastu napríklad špargle, porastu drobného ovocia, hej. 50 rokov, ak ide o zriadenie repozitória, ktoré je registrované, či tam to je málo kedy, hej. Ďalej, najmenej na 10 rokov, ak ide o zriadenie riešiteľského pracoviska, ktoré je registrované, čiže to sú tie šlachtiteľské nejaké veci. No, ale teraz akože máme... Počkaj, pri tých šlachtiteľských koľko? Pri tých šlachtiteľských by malo byť 10. No a teraz ďalej, hej. Na vznik zmluvy o najmä pozemku na poľnohospodárske účely pri prevádzkovaní podniku sa vyžaduje dohoda o výške nájomného alebo o spôsobe jej určenia. Pričom výška nájomného je najmenej 1% z hodnoty poľnohospodárskej pôdy určenej podľa osobitného predpisu. No ten osobitný predpis by mal byť, to by som sa musela nájsť, len idem radšej ďalej, lebo sa tu zase zaciklím. Čiže ono je to 1%, ale to je zrejme taká stanovená hodnota, v podstate, jak znalci určujú hodnotu pôdy. Ďalej, ale toto je dôležité, že odstavec 3. Nájomca je oprávnený dať prenajatú vec do podnájmu, ak zmluva neurčuje inak. Čiže ten nájomca, ktorý od vás má prenajatú pôdu, môže dať túto pôdu ešte ďalej do podnájmu, ak zmluva neurčuje inak. Takže treba si v zmluvách pozrieť, či takéto ustanovenie tam máte. A ja by som to dávala tak, že výslovne treba v tej zmluve vylúčiť takúto možnosť. Hej? Že treba tam mať text, že nájomca nie je oprávnený dať vec prenajatú, teda ten na ten pozemok, parcelu do podnájmu tretej osobe. Hej? Čiže vylúčiť to v tej zmluve. No, ďalej. Toto sú také dôležité veci, ktoré treba riešiť. No. Máme telefoná, tak zaškrtni si, kde sme skončili. No, toto je ten problém. No. Aha. Dobré ráno, komu? Dobrý deň, vám prajem Milanu telefónu. Prosím vás pekne. Na našom pozemku je umiestnený vodojem a nemáme možnosť, ako sa dostať, kto je vlastníkom toho vodojemu. To je jedna vec. A druhá vec. V Intraviláne máme pozemok, to je ten istý, a mesto nariadilo, aby sa
tento pozemok určil na zelené pásmo, na ekologickú nejakú činnosť. A popri tom 20 metrov sú krásne vily. Aha, hej, to je pásmo zelene, no, ochranné pásmo zelene sa to volá, že? Tak, tak. No. Tak by som vás poprosil, je možné, že by nám mesto stalo náhradný? No, v každom prípade by to stalo, ale treba tam dať tú požiadavku, lebo to bol zase územný plán. Neviem, či ste v rámci toho územného plánu dávali námietky, alebo nejakým spôsobom mestu... A druhá vec je, že z akého titulu tam bolo zriadené ochranné pásmo zelene. Takže, a ešte môžem vám povedať, že v ochrannom pásme zelene sa napríklad dajú stavať domy, ale domy nebude rodinný dom, ale záhradný dom. Hej, v podstate je to to isté, len sa to volá záhradný dom s celoročnou prevádzkou. Takže nedostane popisné číslo, len súpisné. Lebo, rozumiem. No, takže, ale keby ste ten pozemok silou mocou chcel vymeniť, tak jedine tak, že naozaj ísť na obec a dohadovať sa, že dobre, máme takú a takú kultúru, takú a takú výmeru, či vôbec obec má k dispozícii nejaké také pozemky, ktoré, a dalo by sa to zámennou zmluvou urobiť, hej? No len to je zase otázka toho, čo vedenie, viete. Takže môj názor je, že treba si to takto pozrieť z hľadiska z toho územného plánu, ale toto som už raz riešila a usmernenie bolo takéto, že áno, lebo pásmo takto, čo nie je zakázané, je dovolené a v tých územných plánoch ako pásmo zelene ochranné neznamená, že tam nemôžete mať rekreáciu, šport, hej? Tak a rekreácia je aj záhradná chata, aj dom. Je vraj, to má byť také ochranné pásmo medzi tými vilami a na priemyselnú výrobu. Teda tá, tak potom, ale to nemôže byť priemyselná výroba medzi, to je blbosť, pretože priemyselná výroba nemôže byť v blízkosti funkcie bývanie. Tak, tam nič není ohľad v priestore 500-600 metrov vzdialenosť vzdušná čera není nič. No tak, ale zase, a zase sme pri tom, písomne požiadať obec o stanovisko v tejto veci. Dajte si tam, vy ste si dávali robiť územnoplánovaciu informáciu? No, dal som, len mi prikázali, navrali, aby som si dal vypracovať štúdiu. Ale no. Ale tá štúdia, ja som pochodil vodárov, cestárov, elektrikárov, plynárov, no a to dosť peňazí stojí, takže... Ale počkajte, nie, žiadna štúdia, ešte raz, vydáte žiadosť na obec o územnoplánovaciu informáciu na parcelu tu a tu, priložíte list vlastníctva, mapu pozemkovú, zaškrkáte im to tam a žiadate o stanovisko z hľadiska územnoplánovacej informácie. Oni sú vám povinní v tejto informácii uviesť, aký je tam územný plán, aké sú tam normatívy, aké funkcie daného územia sú, teda aké funkčné využitie daného územia je schválené. Hej? A vy tam nemáte čo riešiť si štúdiu. Táto štúdia, to sa už ani nedá robiť, ani dodatky územného plánu, len tak to musí robiť vždy obec. A to oni na vás ľudia bremeno toho, že vy to zaplatíte a oni to tam možno potom použijú. Nie, nie, nie. Oni mi odpísali, prepáčte, veľa zvyrušujem, že je to bude to použité, alebo je to použité na environmentálne účely, teda ekologické. Ešte raz, ale tam musí byť jasne povedané, čo, aké environmentálne a aké ekologické, čo v danej, aké sú architektonické normatívy daného územia. A pokiaľ toto územie vám znehodnotilo ten pozemok, lebo vy za ňo platíte dane a využíva ho obec pre obec, tak a potom na základe tohto by som dávala tú žiadosť, že dobre, pokiaľ ja nemôžem voľne nakladať so svojím pozemkom a platím za dane a využíva ho obec pre obecné účely, lebo ho využíva, hej? Ako zeleň? Ale nech vám rozpíšu, musíte dopísať, lebo aj tak. Pochopil som. No. A nech presne, aké environmentálne funkcie, čo tam majú, žaby ochranný koridor, alebo biokoridor, alebo čo to tam je, ja neviem, hej? Alebo je to len pásmo ochranné zelenie, ktoré je len akože a musí byť percentuálne, čo tam na tom, ako to môže byť využité. A keď budete mať toto v ruke, no tak potom sa treba začať dohadovať na to výmenou, lebo to je jediná šanca, inú nemáte. A tlačiť na nich, že využívajú to oni na
na to, aby tam proste, a environmentálne, tak dobre, tak ja tam budem teraz pestovať, ja neviem, levandulu. No? Nerozumiem vám. Ešte by som vás poprosil. Na tom istom pozemku je vodojem, ktorý bola kedy využívali dve firmy. Firmy, ale tie sa zrušili. On je funkčný? Ja som tých firm... No, neni už funkčný. Aha. A teraz sa neviem dopracovať k tomu, kto je vlastníkom toho vodojemu. Je no, to asi 1200 metrov svorcových. Bol skolaudovaný? No, to už je problém. Asi no, nie. No, tak potom treba dať zase na obec žiadosť, aby vo veci tej a tej stavby vám bolo oznámené, či táto stavba je legálna a či majú doklady o stavebné povolenie a kolaudačné. Ak odpíšu, že nemajú, tak je to čierna stavba a treba žiadať obec, aby vám to odstránila, lebo ja neviem, potom treba ešte pozrieť zmluvu o... tam, čo sa delimitoval majetok, v podstate, či ten vodojem im neprišiel nejakej zmluve, keď sa delimitoval majetok štátu na obce. Hej? Lebo tam sa rozdeľovali vtedy veci, čo boli, viete, za socializmu to bolo inak a potom sa tam bol ten zákon o obecnom zriadení a na základe toho zákona sa majetok rozdeľoval, čo bude obecné, čo pôjde do, alebo v správe bolo nejakej obce, alebo čo ja viem, alebo či to nemali nejaké vodárne v niečom, lebo aj to môže byť, hej? Že... No, mám také nejasné informácie, že by to mohlo byť povodí váhu. To. No tak ale potom treba dať list na povodie váhu, nech reagujú na to, že parcela tá, nachádza sa tam stavba taká. Žiadame vás o informáciu, či sa jedná o vaše, alebo či je vo vašom vlastníctve a hotovo. Ale kým nemá, dobre, toto musíte všetko, lebo nikto to za vás neurobi. Lebo ak na katastri tá stavba, neviem, či na mape je tá stavba zakreslená, Je, no tak keď je zakreslená, tak muselo byť kolaudačné rozhodnutie a tá stavba je zastavaný pozemok a vy tam musíte nájsť, na katastri sa dá nájsť geometrický plán, ktorým bola tá stavba, lebo geometrický plán na akože keď sa stavba kolauduje, musíte mať zameranie stavby. A to zameranie stavby geodetické sa na základe toho vlastne dáva do katastrálnej mapy a vtedy a je to súčasťou kolaudácie stavby. Čiže ešte by sa cez kataster a zase cez archív dalo zistiť, lebo tam musí byť kolaudačné rozhodnutie, to sa tam písalo, lebo len tak sa dostala stavba do katastra. Ja mám dokument, že kto sa na tom podielal. Je tam asi 7 firiem v priebehu času, čo sa ako no, ale podielali. On sa ten majetok musel delimitovať vždy, lebo je právny nástupca, vždy musí nejak delimitovať ten majetok. On ten majetok nemohol ostať v lufte. Čiže jednak na obec, jednak na kataster a niekto to tam musí mať tú stavbu na LVčku. Ako, lebo tam musí byť stavba na cudzom pozemku a vtedy je založené zvlášť list vlastníctva. Vy máte pozemok, hej, a vy tam máte poznámku, že je tam stavba, ale tam, kde je tá stavba, tak tam tá stavba v podstate má LVčko, ale bez pozemku. Takže ešte cez ten kataster by sa snaď dalo, cez obec a hovorím, aj to povodie by som oslovila. Ako neostáva vám nič iné, no roboty. Dobre. Roboty. Dobre, tak dobre. Ďakujem vám pekne. Ďakujem. Pekne, dobre. Majte sa pekne, do počutia, dovi, majte sa. Si tam? No, furt som tu. Ale tam, myslím, v tých papieroch, kde sme sa stratili. Ja aj počkaj, ešte pri najmi pozemkov. Áno, to som chcela, že ako je to s tou výpoveďou, lebo to je také naozaj ošemetné, lebo v podstate pôvodne bolo to tak, aj si to tu chcem nájsť chytro teraz, to ustanovenie, sekunda. Jajajaj, kde som to čítala, teraz som si to zavrela. No. V paragrafe 12. No. Zásadou je, že keď vám dojde takáto nájomná zmluva alebo požiadavka, tak ak prenajímateľ alebo nájomca
rok pred uplynutím času, na ktorý bol nájom dohodnutý, čiže mali ste nejakú zmluvu. Tie lehoty, čo som čítala, to boli maximálne, hej, vy môžete mať zmluvu aj na 3 roky, teda na 5 rokov, na 10 rokov, na 6 rokov, na 7 rokov, to už nevieme, hej. Čiže ak prenajímateľ alebo nájomca rok pred uplynutím času, na ktorý bol nájom dohodnutý, písomne nevyzve, ale keď vyzve, tak áno, druhú zmluvnú stranu buď na vrátenie, prevzatie prenajatého pozemku po skončení nájmu, a ak to ten prenajímateľ tomu nájomcovi toto nepošle, najlepšie písomne, na doručenku, zmluva sa obnovuje na určitý čas podľa paragrafu 8. A to sú tie časy, čo som vám čítala. Čiže najmenej na tých 5 rokov, hej? Čiže zás ideme dokola. A tu, ak sú predmetom zmluvy o nájme pozemky, ktoré Slovenský pozemkový fond nakladá podľa osobitného predpisu. Takže v podstate treba vždy písomne reagovať, hej? A teraz počkať, ešte som chcela to vypovedanie. Tam bola zmena, že ak ide o zmluvu o nájme na pozemok na poľnohospodárske účely pri prevádzkovaní podniku, dohodnutú na neurčitý čas, čiže není na určitú dobu, ale na neurčitú, možno ju vypovedať len písomne. A výpovedná lehota sa nesmie skončiť pred uplynutím času nájmu podľa toho paragrafu 8. Hej, to je zase to, čo som čítala, čiže, lebo tá doba neurčitá, to je, viete, to je neurčitá. Takže pokiaľ ju chcete vypovedať takúto zmluvu a vyzvať toho nájomcu, aby vrátil a odovzdal ten pozemok, no tak musíte to urobiť rok pred tým, ako je tá doba, teda tá najkratšia doba podľa tohto, teda tých 5 rokov. Podľa toho paragrafu 8. No, takže stále treba písať, písať a písať. No, ale... Čiže, a toto platí, že od 1.5.2018 je teda možné vypovedať tú zmluvu o nájme pozemkov na poľnohospodárske účely pri prevádzkovaní podniku s tou výpovednou dobou tých 5 rokov. To je tá minimálna. No a zároveň platí aj súčasná právna úprava, ktorá ustanovuje povinnosť vypovedania tej nájomnej zmluvy na dobu neurčitú najneskôr k 1.11. príslušného roka s výpovednou lehotou 1 rok. Čiže to je to nedotknuté ustanovenie v zmysle paragrafu 6, ako ostáva nezmenené. Čiže to je vlastne ku skončeniu zberu úrody. No, potom v podstate... Stále sa tu bavíme o tom, že vy vždy musíte písomne vyzvať toho nájomcu na skončenie teda toho, že teda dať mu tú výpoveď a zároveň žiadať, vyzvať na vrátenie pozemku. A v podstate toto zrušenie obnovy nájomného vzťahu, to je to, čo sa automaticky obnoví, tak toto je tá najdôležitejšia zmena, lebo tam v podstate ide o to, že toto ustanovenie zabezpečovalo vlastne neustále predĺžovanie to doby nájmu a už potom ten nájomca, teda ten prenajímateľ už ani netušil komu a koľko to má prenajaté a to bol ten problém. Čiže tam je potrebné, aby vyzval vždy pred skončením tomu dobu nájmu aspoň rok toho nájomcu, poslal mu to, že ja neviem, žiadame, tam je, že aspoň rok, čiže on keď ho vyzve aj 2 roky, nevadí, ale aspoň rok pred skončením, čiže najkratšia lehota na vyzvanie toho je ten rok pred ukončením, čiže keď je to na 5 rokov, tak ten 4. rok toho, teda treba rok predtým vyzvať, že chcete vrátiť pozemok a má vám ho teda skončiť nájom. Toto je také, no, stále dokola. A zase takisto je potrebné, ak ten nájomca vám pošle nájomnú zmluvu, tak zás treba reagovať a písomne oznámiť, že nesúhlasíte s tou nájomnou a nechcete ju a žiadate vrátenie pozemku. Lebo, no, aby sme zás nedošli k tomu, že zmluva bola akože uzavretá. No, tuto je ešte potom ustanovenie, že vlastník pozemku, čiže ten prenajímateľ, doručí užívateľovi, nájomcovi návrh na uzatvorenie nájomnej zmluvy alebo výzvu na vrátenie a prevzatie pozemku. Ak nedôjde k uzatvoreniu nájomnej zmluvy s vlastníkom alebo vlastníkmi nadpolovičného spoluvlastníckého podielu, lebo ešte máme plno pozemkov, kde je tam viacero vlastníkov, takže keď by ste
vy ste ten menšinový, no tak máte problém, lebo ak uzavrú zmluvu tí väčšinoví, tak bola uzavretá. Alebo ak bola doručená výzva na vrátenie a prevzatie pozemku, tak užívateľ nájomca je povinný vrátiť pozemok, tam je lehota 30 dní po zbere úrody alebo do konca príslušného kalendárneho roku, ak nebola založená úroda. Čiže vy, keď ho vyzvete, že vám to musí vrátiť, vy ste splnili lehoty, musí to byť akože písomne, a ak sa medzi tým on nedohodol s väčšinovými spoločníkmi, tak potom máme problém, musíme s tým súhlasiť. A vtedy vám je povinný ten nájomca ten pozemok vrátiť, a to do tých 30 dní po zbere úrody alebo do konca príslušného kalendárneho roka, ak tá úroda tam nebola, že to ostalo ladom alebo tak. Mm-hmm. No, teraz ešte tu bolo také, že inak nenašla som to presne v tom zákone, len v komentároch, že užívateľ, čiže ten nájomca, užívajúci pozemok bez nájomnej zmluvy, to sú také, také, čo tam akože on to užíva a akože je zmluva, preukáže, že vlastníkovi navrhol uzatvorenie nájomnej zmluvy a vlastník do 2 mesiacov od dňa doručenia návrhu neodmietol návrh alebo nevyzval toho užívateľa na vrátenie pozemku, tak vlastne to znamená, že tá zmluva je. Čiže vlastne tam je potrebné, aby ten človek vyslovene odmietol ten návrh na tú zmluvu, lebo oni vám pošlú tú nájomnú zmluvu a teraz ľudia sa pýtajú a napíšu, že máte podpísanú poslať. No tak vy im ju nepodpísanú pošlete naspäť, ale s tým, že napíšete list, že jednoznačne odmietate nájomnú zmluvu a nesúhlasíte s uzavretím. Hotovo. A na doručenku, doporučenie, aby sme mali doklad, že sme splnili to, že sme to odmietli. Lebo zase sa budeme ťahať. Takže to je stále dokola. Ako je to komplikované s týmito poľnohospodárskymi pozemkami, lebo bravím, na to sa berú dotácie a je to celé tak, že niekedy mám pocit, že je normálny trest Boží vlastniť poľnohospodárskú pôdu, pokiaľ na nej sám nehospodári človek, takže asi tak. Amen, zotrvajme, sestra, v tichej modlitbe. To ešte, sa nedá. Ešte posledná otázka od kolegu právnika. Píše Marian, možno len z môjho pohľadu, ale mám zákernú otázku na tému občianske združenie. Založiť ho môžu najmenej 3 osoby, to je jasné. Podľa mojej vedomosti zákon o združovaní občanov vo vzťahu k tejto podmienke založenia združenia neobsahuje aj úpravu ďalšieho trvania združenia. Konkrétne v prípade poklesu počtu členov združenia pod 3 členov po založení združenia. Je zánik zákonného predpokladu na jeho založenie dôvodom zániku združenia pod jeho vzniku? Ak nie, akou formou združenie zaniká? Jednoduchým výmazom z registra združenia alebo rozhodnutím ministerstva. Prichádza do úvahy transformácia združenia na inú právnu formu, napríklad po splnení zákonných podmienok vzniku na spoločnosť s ručením obmedzeným? No, ako ja si myslím, že zase som pri tom, čo nie je zakázané, je dovolené, je to právny subjekt. Druhá vec je, že inak napríklad keď chceme tie 2% daní, hej, tak tam napríklad združenie ako také nemusí mať ničo, ale už keď chcete 2%, tak už bude sa treba registrovať na daňovom úrade. Ďalšia vec je, čo sa týka ale združení, to som zase nestihla povedať, lebo združenie ako také je financované z tých príspevkov, tie sa nezdaňujú, hej. To je tá výhoda, hej, to je takéto zvýhodnenie, lenže je aj možnosť, že to občianske združenie bude akože vykonávať aj iné ciele alebo iné činnosti, hej? Že teda nemusia to byť len tie členské príspevky. Toto som ešte zabudla povedať. A takisto môže byť občianske združenie aj spoločníkom v SROčke. Hej, čiže môže byť normálne spoločník, čiže tá SROčka podniká, ale inak sa to využíva, keď môžem prezradiť to tajomstvo na to, keď nejakí podnikatelia nechcú byť zverejňovaní v registri, ale že sú spoločníkmi, tak je tam napísané občianske združenie. Hádajte, kto to využíva. Mm-hmm. Takže ako aj občianske združenie tiež môže podnikať, samozrejme, ale existujú presné pravidlá, čo sa týka potom toho vytvoreného zisku a podnikateľského oprávnenia, lebo na to zas už sa tam pripája živnostenský zákon, hej. A už potom musíme zas použiť aj ten predpis. No ale tu som niekde čítala toto, čo ten kolega, ale keby som si to ja teraz našla, presne toto, že keď to občianske združenie, keď je dobré, no ale teraz kde som si to dala?
Sekundu, ja som to tu niekde aj mala. Že keď... No však toto. Mám tu, to, to, tu. Počkať. No. Ale ozaj, vidíš, toto som ti chcela ešte povedať. To si sa ty pýtal, Adrián. Toto som chcela povedať. Je to v spoločných ustanoveniach v paragrafe 8, že v súlade s cieľmi svojej činnosti majú združenia právo obracať sa na štátne orgány s petíciami. To je to, čo chceme riešiť tú obec. Hej? Takže normálne takýmto spôsobom v zmysle petičného zákona to už robí to združenie a samozrejme majú toto právo. No ale toto som chcela, toto čo ten kolega, počkať, kde som to? No, v podstate, ale to je to, vlastne tuto pri tom zanikaní by to mohlo byť, že ak ministerstvo zistí, že združenie vyvíja činnosť, akože, ktorá je za tie rozpory, čo som hovorila, porušuje zásady uvedené v paragrafe 3 odstavec 2. A to je, to sú, ale to sú také zásady, že nikto nesmie byť nútený, nikomu nesmie byť spoločensky na újmu, práva a povinnosti člena upravy zákona na združenia toto. A potom v rozpore s paragrafom 4, sekunda, to sú tie nedovolené. A ešte máme no v podstate ja si myslím, že to funguje tak, že ak to ministerstvo zistí, čo nezistí, že klesol počet členov, tak by mohlo zakročiť, inak iba podľa mňa, iba keby to niekto tam oznámil, že vlastne nesplňa zákonné podmienky, ale pokiaľ splňa, tak čo, nič. No a v podstate zanikne len dobrovoľne, tým rozpustením, zlúčením s iným združením, to je aj spôsob vlastne zaniku, že sa zlúči s niečím iným. No to je to právoplatné rozhodnutie ministerstva a ďalší bod, rozhodnutím súdu, to som hovorila. Takže v podstate dá sa tak, že by sa to vlastne spojilo s niečím iným ako normálny právny subjekt, môj názor, lebo vravím, iné si neviem predstaviť, že keď klesne počet členov, ministerstvo o tom nevie, teoreticky by ho mohli vyzvať na odstránenie vada, keby nesplňal zákonné podmienky, teoreticky by mohli začať konať, ale je to také diskutabilné, lebo medzi tým doplníte stanovy o jedného člena a je to vybavené. Dobre. Lebo zoznam členov je interný, lebo len na začiatku dávaš ten zoznam, hej, v rámci tých stanov. A potom ty si vedieš evidenciu členov. No, čiže ty máš na začiatku troch a potom môžeš mať 3000. Dobre. Vieš, koľko je hodín? Neviem. Že moc. 11.56. Ono, ten čas v tom dopoludni na Infovojne ubehne veľmi rýchlo. Mnohí ľudia, ktorí sem prídu prvýkrát, tak povedia, že a čo tu budem 3 hodiny rozprávať? Takýto problém som ja nemala. No ty nie, ale nakoniec to dopadne tak, že naozaj jednoducho tie 3 hodiny ubehnú veľmi rýchlo a opäť sa nedostane na všetkých, ale nevadí, pretože Katarína opäť určite rada príde do vysielania a opäť zodpovedá na otázky, ktoré priebežne môžete pochopiteľne posielať. Dajte do predmetu Katarína B, ak máte nejaký problém. Ja následne tento mail prepošlem Kataríne a v tej ďalšej právnej poradni s Katarínou sa vašim problémom môžeme venovať. Toľko na dnes. Ja sa s vami lúčim. Nezabudnite počúvať večer Informačnú vojnu. Tak, tak. A šíriť ju ďalej. A budúci týždeň to bude výživné. V pondelok máme hostí manželov Tománkovcov z Čistého dňa. Pozvánku obdržal aj pán Vyskupič. Uvidíme, či sa nám ho podarí do štúdia, aby sa do debaty dostali, nakoľko prišlo trestné oznámenie z Trnavského samosprávneho kraja, ku ktorému by sa chceli vyjadriť. V útorok tu budeme mať hostia, sudkyňu, ešte aktívnu, ktorá sa chce vyjadrovať práve k tomu, čo sme hovorili dnes, že dnes si ľudia na seba podávajú trestné oznámenia krížom, krážom a zaťažujú súdy. No a v stredu to vôbec nebude o politike, vôbec to nebude o tom, čo sa tu deje u nás, ale budeme sa rozprávať s mojim hosťom o francúzskej légii, ktorej sám bol teda príslušníkom, povie nám, ako to v Legii funguje a zase sa dozvieme opäť niečo nové. Takže toto je nachystané na budúci týždeň. Štvrtok neprezradím, to je prekvapenie.
Nepoviem nikomu, čo bude vo štvrtok, ale ten budúci týždeň bude opäť výživný. Katarína, ja ti veľmi pekne ďakujem a po novom roku sa určite v štúdiu Juhu vidíme. Majte sa, doby a príjemné sviatky všetkým. Oddychnite si a počúvajte informácie. Majte sa pekne a v pondelok sa budeme teda opäť počuť. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste Dopoludnie na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk